Dobrý deň opäť. Predo mnou hovoril Ľubo Lacko o Windows 10, padla tu otázka k aktualizácii na Windows 10. Cítim sa vyslovene nekompetentný na to odpovedať, lebo som technický človek. Je celkom náročné zvládať technickú problematiku, na to, ktoré všetky produkty pokrývam, a do toho dať tú licenčnú problematiku. Všetci dobre viete, že licencovanie produktov spoločnosti Microsoftu je prinajmenšom špecifické. Miestami jedinečné, takže... Ale realita je taká, presne ako Ľubo Lacko povedal. Windows 10 by mala byť uvoľnená k dispozícii nám všetkým legálnym užívateľom zdarma, legálnym používateľom Windows 7, 8, 8 jednotky v podobe upgradeu. Čiže by sme mali mať právo, mali by sme byť schopní korektne upgradenúť svoje legálne Windows 7, 8, 8 jednotky a z týchto inštalácií by sa mala stať OEM licencia tým upgradeom. Inými slovami, ja si prenesiem, alebo teda preklopím tú svoju 7, tú 8, buď Home alebo Professional edíciu na Windows 10 Home alebo Windows 10 Professional edíciu. Enterprise edícia je v podstate zdarma všetkým SA užívateľom. Mám Software Assurance, mal som vždycky Enterprise edíciu k dispozícii. Proste o tom bol Software Assurance, že pokiaľ si platím za benefity, a to je množné číslo, lebo upgrade na Enterprise edíciu je jeden z benefitov Software Assurance, tak to zostáva naďalej. Čiže platím si SAčko, tak jasné, že budem mať Enterprise edíciu desiny a tu v zásade sa udeje jedna jediná zmena. Podľa môjho názoru celkom zaujímavá zmena. Uvidíme, ako na to budete reagovať vy. Software Assurance by mal, ale podotýkam by mal, nie som licenčný špecialista, preto sa za to nebudem tu nastávať a pchať ruky do ohňa kade tade, lebo sa popálim. Windows, respektíve Software Assurance k Windowsu ako operačnému systému by mal v cene Software Assurance zahrňať MDOP. Dodnes zahrňal právo na kúpu MDOPu. A MDOP bol za doplatok. Drobný, ale predsa len. Mám SAčko, môžem si dokúpiť MDOP. Nemám SAčko, nekúpim si MDOP. Ponovom, mám SAčko, mám MDOP. Šmitec. Aj nebudem dokúpovať, proste sa stane súčasťou. To by si myslím mohlo byť fajn. Čo je MDOP? Skrátka, čo? Optimization Pack. Tak, hej. MDOP, Microsoft Desktop Optimization Pack. Je súčasťou Software Assurance, pretože bol vyvíjaný, alebo teda nejakým spôsobom cielený, zamýšľaný, snaha bola bol targetovaný do podnikového prostredia za účelom nejakej optimalizácie toho desktopového prostredia. Je to Desktop Optimization Pack. Pack, čiže balíček niekoľkých túlov. Neviem, či vymenujem všetky, každopádne je tam určite app, aplikačná virtualizácia. To znamená, ja som schopný z aplikácie urobiť akýsi package, nejaký balíček, ktorý si nakopíruje ten app agent a tá aplikácia beží v tom app agentovi. Výhoda je potom tá, že v podstate ja mám v prostredí 200 počítačov, ktoré používajú takto virtualizovanú aplikáciu. Ja tú aplikáciu de facto neinštalujem na tie cieľové PCčka, tam je nainštalovaný len app agent, ktorý vidí, že existuje aplikácia Y, vymyslím Word, ktorý je vo verzii 2007, každý užívateľ proste klikne do Start menu, vidí ikonku Word 2007 a beží Word 2007 a nerieši. Ale keď sa podívate do program Files, po Office ani zmienka nič. Jediné, čo tam je navyše, je proste nejaké app, čosi, nejaká inštalačka. Výhoda je tá, že ja potom vymením Word 2007 za package Word 2010 a v tej chvíli som preinštaloval celú sieť. Veľmi jednoducho, A výhoda je tiež tá, že ja môžem mať potom jeden podnikový imidž. To je v závislosti od aplikácií, ktoré používam, pochopiteľne, Ale ja v podstate mám jeden podnikový imidž. Je tam Windows a je tam app agent. A aplikácie neriešim. A každému inštalujem jeden imidž a mám svatý pokoj. A prihlási sa mi Boris Zulik, ktorý je členom nejakých skupín v Active Directory a vidí aplikácie, ktoré vidieť má Boris Zulik. Lebo teda príslušný člen jednotlivých skupín. A nemusíme budovať imidž na základe toho, že je to IT admin, sekretárka, obchodník alebo ja neviem čo. Má to proste nejaké benefity, čiže app. To je v MDOP a to by sme mali získať zdarma. No zdarma.
V cene software assurance, tak to povieme. Ja to zase nevyznelo, že úplne len tak. Ďalší nástroj potom je MBAM, Microsoft BitLocker Administration and Monitoring. Aj Windows Pro už má BitLocker. Enterprise edícia je edícia, s ktorou sa MBAM bude baviť a umožní mi centralizovanú správu BitLockerových kľúčov, recovery kľúčov, pinov a neviem čoho všetkého možného. A poskytne mi k tomu self-service recovery portál. To znamená, ja ako užívateľ v tramtári na hoteli, prichystaná prezentácia, dám save, vypnem notebook a ráno ho už nezapnem. A môžem tak rozmýšľať, čo sa v noci asi udialo, kým som spal. V tej chvíli panika, lebo neviem naštartovať notebook, lebo BitLocker sa tvári, že som útočník. Čo s tým? Chytím telefón do ruky, zobrazím si recovery kľúč a žijem ďalej. Ja sám ako užívateľ nemusím logovať tikety a utekať desi do Bratislavy. Hej? Proste mám MBAM, Microsoft BitLocker Administration and Monitoring. Široká téma, celý MDOP je hodne široká téma, len teda v takejto skratke, že o čo vlastne ide. Ďalším takým balíčkom alebo nástrojom v tom MDOP, ktorý získavam, je DART, Diagnostics and Recovery Toolset. Možno vám niečo hovorí HiRes, BUCD, BARP a podobné ISO imidže, ktoré takedy sa šírili internetom. Boli veľmi obľúbené, lebo boli plné plateného softveru, človek to proste stiahol a použil na recovery, keď to potreboval. DART je niečo podobné. Akorát je to od Microsoftu, je to plne legálne, je to všetko, čo potrebujem k tej 7, 8 jednotke, respektíve 10, ak vyjde 10 aktualizovaných MDOP. Čiže od riešenia, ja neviem, partícií a poškodených partícií a odvírovávania offlineového a troubleshootovania BitLockeru a čítania dumpov a resetovania administrátorských esiel a podobných srát. Proste inštalačné médium, ktoré bútnem zo siete, alebo ktoré mám na USB kľúči, alebo niečo a proste riešim. DART je súčasťou MDOPu. Tak. Hej? A MDOP mám, pokiaľ mám software assurance. K dnešnému dňu si myslím, nie som si istý, lebo nie som licenčný špecialista, neviem, kedy vstúpi do platnosti táto zmena, že SA automaticky zahrňa MDOP. Hej? Ale určite platilo, také 2 mesiace dozadu si myslím, že to bolo ešte určite, platilo, že keď mám software assurance, môžem si kúpiť balíček MDOP. Bez toho software assurance nemám právo si kúpiť balíček MDOP. Výhodou je, že už to nebude znamenať, že si môžem kúpiť, proste už ho mám. Hej? Táto zmena, to si myslím, že je fajn. Čiže APV, MBAM, DART, Advanced Group Policy Management konzola. Ja mám Group Policy Management konzolu ako súčasťou klienta alebo servera, to je normálne, spravujem skupinové politiky. Tam je dôležité to Advanced. Hej. Rozšírená konzola na verzionovanie, delegovanie právomocí, backup a recovery skupinových politík a podobné srandy. Hej. Príjemná záležitosť. A čo som zabudol? Ja, no áno, to je... Ale ešte stále, toto je otázka. MED-V. Microsoft Enterprise Desktop Virtualization, myslím, že sa to tak nejak volalo, to MED-V. Windows 7 mala jednu zaujímavú funkciu. Raz, dva, tri. V dobe svojho uvedenia vyzerala veľmi zaujímavo. Windows 7 totižto vedelo prevádzkovať v sebe XPčka. Windows XP Motuši sa to volalo. Čiže výhoda bola tá, že vlastne ja som mal Windows 7, mal som aplikácie, ktoré s tou 7 za toho pána rozchodiť, ale bol som schopný na tú 7 dostať s tým XPčkom tomu užívateľovi, že kým vyrieši problém upgradeu tej aplikácie, ja už mám usera na 7, môžem manažovať 7, mám tam Direct Access, BitLocker, proste všetky featurey, akorát niektoré aplikácie som nezvládol, získavam čas. Hej? XPčko je mŕtve, aj v XP móde. Hej, to znamená, že mám 7, ktoré ešte 5 rokov budú pečované, XP mod proste umrel spolu s XPčkom minulý rok, takže to je jedno. Každopádne MED-V mi umožňoval spravovať verzie tých imidžov a distribuovať tie XP imidže v tej sieti. Už nebolo odveci tiež, pre tých, ktorí to využívali. Hej. Žiadnu dispomínku. No, preto.
Asi všetko. Ale nejaké možno ďalšie veci sú tam navyše. V tejto chvíli si asi nespomeniem, ale nie je to podstatné. Hej. To znamená, ja mám software assurance, platím si za software assurance, dostanem Windows 10 Enterprise edíciu, teda tú najvybavenejšiu edíciu, funkčne najviac proste vyšperkovanú, do ktorej sme dali všetko, čo sme si povedali, že v tejto chvíli do toho desiatkového buildu dáme a k tomu dostanem balíček MDOP. Cool. Hej. My ostatní, čo proste nemáme MDOP, alebo vy ostatní, pretože ja ho mám, že? Aj keď som sa nepýtal, ale nie, čo chcem povedať je, že vlastne Home edícia bude Home edícia, stále bude iba jedna, tak ako to zostalo pri 8. Bude Pro edícia, tá stále zostáva na Professional edícii a bude Enterprise edícia, čiže zatiaľ tieto tri. Možno to licenčne stíhne tá Education, hej? Ale to je de facto Enterprise, takže to nás nemusí trápiť. Home edícia a Pro edícia budú k dispozícii zdarma ako upgrade prostredníctvom Windows Update. Nie Windows Store, ako to bolo v prípade 8.0 na 8.1. Čiže Windows Update agent. V tejto súvislosti ste mali možnosť vidieť tú obrazovku, ktorú ukazovali Lacko, tú poslednú, teda že sa chcem zaregistrovať. Tuším, to bolo nejaké KBčko, ktoré to ponúklo, že sa chcem predregistrovať. Čo všetko to technicky robí, neviem. Môžeme zistiť, neriešil som to, nedíval som sa. Zase, nejak sa ma to netýka, pretože tu v Microsofte my sme povinní beta testeri všetci. Hej, čiže proste ja tú 10 mám, či sa mi ľúbi alebo nie, takže to je zase iný scénar. Neviem povedať, čo robí táto predregistrácia, akoby, čo to znamená pre vás funkčne. Hej. Ale tá Home edícia a Professional edícia je možné ju upgradenúť zdarma. Malo by fungovať, zase hovorím podmienečný spôsob, lebo nie som licenčný špecialista a nechcem vás zavádzať, malo by fungovať, že ak dodržíme ten dátum, ktorý bol ohlásený a teda uvedieme na trh Windows 10 29. júla 2015, tak do 29. júla 2016, čiže na rok, by ste mali mať právo, kedykoľvek proste zobrať tú sedmičku, upgradenúť na desinu a získavate desinu, kým dožije ten device, lebo získavate OEM licenciu. Čiže keď ten device ľahne, ja som tam mal predtým sedmičku, idem si kúpiť nový device, kúpim ho z Windows 10, neriešim. Hej. Tam, kde som mal sedmičku, tam, kde som mal tú osmičku by ste nemali mať. Kde na to príde? Možno otázku, ak upgradeujem krabicovú licenciu, tak stane OEM z nej? Má to bude jedného roka? V priebehu jedného roka máte právo na upgrade. Pokiaľ upgradenem, tá licencia mi zostáva do konca vekov toho deviceu. Hej. Neznamená, že 26. či 29. júla 2016 vám všetkým príde faktúra. Nie, neznamená to. Hej. Tá licencia, keď ju upgradenem, ju mám, tak je platná, zostáva vám. Hej. Stihli ste to do toho jedného roka. Ja rozumiem, pri krabicovej verzii upgradenem na OEM. To je upgrade. Ja nezískavam plnú licenciu, ja získavam upgrade na tú sedmičku. Čo tiež môže znamenať, že chytím tú sedmičku možno na inom device. Ale ja nie som licenčný špecialista, ja vás nechcem zavádzať. Ten upgrade na tom device by mal znamenať, že to upgradeniem. To znamená, v princípe po 2 rokoch, po 3 rokoch vyhodíte device, kúpite si nový, zoberiem sedmičku, nainštalujem tam tú sedmičku, lebo mám právo, je to krabicová verzia, nie je viazaná na ten starý device, ale už nebudem mať právo na upgrade. Už to bude po 2-3 rokoch, proste už nie. Hej? To je jedno, hej, proste ide o to, že teraz mám Windows 7, jak ju updatenem, mám právo ju updateuť na Windows 10. Pokiaľ to bude medzi 29. júlom tohto roku a budúceho roku, tak by tam mala byť Windows 10 v ponuke v nejakom tom builde. Ten build sa zrejme bude meniť, to znamená to, čo upgradenem teraz, nebudem upgradeovať o 7 mesiacov, budem upgradeovať na nový image, je mi to jedno, všetci už na tom image aj tak budú, že? Proste to bude daný image pre dané obdobie a to tiež znamená, že v tej chvíli proste, OK, mám 10, po uplynutí jedného roka, akýkoľvek nový device, akýkoľvek starý device, proste už to bude za peniaze. Prečo to tak je? Proste niekde v Redmonde za veľkou mlákou padlo rozhodnutie, ja ho nezmením, čo môže byť takýmto spôsobom odkomunikovať. Takže akékoľvek špecifika, a keby som, neviem, nie som licenčný špecialista, mrzí ma v týchto licenčných otázkach, viem vám povedať akurát toľko, že teda je aj 32 a 64 bitová verzia, mali by ste byť schopní upgradenúť obidve. Keď bola pôvodno zavedený 32, tak bude len 32, ale môže bežiť aj 4 z toho. 32 upgradenete len na 32-bitový systém, bodka. Mali by byť zachované jazykové mutácie. V čase uvedenia Windows 10 na trh by sa mala Windows 10 objaviť v 36 jazykových mutáciách. Ďakujem Bohu, za slovenčinu je medzi nimi.
Môžem sa teda jednu vec ešte, ako je to napríklad, ja som si kúpil napríklad OEM verziu Windows 8.1 Pro a upgrade na Windows 10, to médium by som asi potreboval, chcel by som teda mať. Média vám neviem povedať, či budú alebo nebudú k dispozícii, ISO image, či budú alebo nebudú k dispozícii, tools, z ktorých urobíte nejaké médium, netuším, neviem. Vôbec netuším. Netuším, nebudem tvrdiť, netuším. Hej. Tí, čo majú prístup na tie volume license stránky multilicenčné, jasné, tam image sú. My akoby jednotlivci, home useri, alebo proste mám professional, som si kúpil notebook s OEM-om, neviem. Čokoľvek, čo bude, netuším v tejto chvíli. Samozrejme, je to upgrade, doporučujeme zazálohovať, jeden nikdy nevie, čo sa môže stať, že? Čiže urobím si backup, spustím Windows Update. V tejto chvíli nedokážem povedať ani to, že ak to nezbehne, či urobím rollback na 7 spátky. Neviem, hej. Mal by byť. Ako to bude fungovať v tejto chvíli, nemám ešte ani oskúšané, ani potvrdené. Že som si všimol, že on dokonca urobí tzv. Test počítača a povie, či vôbec je schopný ten počítač v tej konfigurácii a v tých softveroch, ktoré sú tam, zvládnuť ten upgrade na Windows 10. Tak to tam bolo. By mal zbehne nejaké validačné testy, to ešte neznamená, že nezavarujete, že? No, tak, ale isto, jasné. To sú nejaký predpoklad, že to asi dopadne dobre. Hodne veľký predpoklad. Zmenšuje sa riziko toho, že výrazným spôsobom bola posunutá, alebo teda výrazným spôsobom bol kladený dôraz na kompatibilitu. Myslím si, že sme v tom celkom dobrí, čo sa týka Windows 10. Bol to jeden z cieľov a motivov toho, že sme ho vyvíjali akoby priebežne cez tie buildy a ťahali od vás feedbacky. Proste to bola snaha získať čo najviac informácií, proste ja mám takýto stroj, toto tam proste nejde. OK, tak nejakým spôsobom to chceme vedieť, hej. Ja mám iný device a doma mi proste nefunguje toto. Čokoľvek, proste zbierať, aby sme sa dostali k nejakej kompatibilite. Myslíme si, že je na veľmi vysokej úrovni. Isté, že nie je na 100% úrovni, to nejde. Hej, takže jasné, že budete narážať na nejaké veci, pripravte sa na to. Proste prechádzam na novú verziu operačného systému. Windows Media Center a 10. Windows Media Center za najväčšou pravdepodobnosťou končí a v 10 nebude. Takže tí, čo nechceli mať rozličku... Bolo potvrdené. Media Center zrejme nebude mať nástupcu. Dovolím si povedať, že v tejto chvíli je to v režime alebo v takom momente, že uvažujeme či a čo s tým. Hej? Čiže netvrdím, že bol úplne odpísaný, ale zrejme bude úplne odpísaný Media Center. Možno bude pozastavený, možno sa vráti, možno nie. Nedokážem povedať, v tejto chvíli je pozastavený a nepredpokladá sa. Ale zase, hej, podmienečný spôsob. Neviem, nebudem sa tu nadušovať, lebo ja to poviem tu a tam v Amerike prepustia chudákov 40 ľudí, čo dokodovali, lebo Ulik na Slovensku povedal, že nie. No, tak to si na triko nezoberiem, takže asi tak. Ešte som sa trošku niečo podobné, alebo či vo vzťahu k Office balíku, že tam niektoré z tých aplikácií by mali byť aj súčasťou samotnej 10, či v tomto smere niečo je jasné alebo nie. Ja som Office užívateľ, som rád, že zvládam PowerPoint, takže to je toľko Office z mojej strany. Ako, prepáč, nejaké veci, áno, hovorí sa o deviceoch do nejakého rozmeru, budú predinštalované nejaké Office. Ja nechcem špekulovať, neviem, toto vám vôbec neviem potvrdiť. Všeličo sa rozpráva, takže áno. Dá sa tá aktualizácia nejak zakázať, lebo vo firme máme zopár počítačov z Professional. Dostal som aj ja túto otázku, hľadal som nejaký blog, bude na VUGSK tá informácia. www.VUGSK, ja to tam dám, to nejak dosumarizujem. Určite sa to dá, hej, dať sa to dá. Dá sa to v prípade Internet Exploreru, aby som zabránil jeho deploymentu, dá sa to aj v tomto prípade. Pokiaľ mám VSUS, nemám čo riešiť. Nestiahnem to KBčko, ktoré stiahujem na domáce PCko, ktoré ma vyzýva, chcem, hej. V prípade VSUSu dokvitne mi 2,5 gigový update v podobe Windows 10 buildu, hej? Tak ho proste nebudem distribuovať. Tí, čo nepoužívame VSUS, config manažera a iné nástroje, ktoré v sebe VSUS integrujú, určite na to bude nejaký postup, niečo. Hej? Bude to na stránke www.vugsk, tak to je asi v tejto chvíli, lebo z hlavy neviem. Kade tade na internete, kde nejaké registre, hacky a podobné, proste toto podľa mňa nie je správna cesta. Na Windows Update, ja predpokladám totiž to, že Windows Image bude defaultne zaškrtnutý. Že to nebude optional update a nebude defaultne odškrtnutý. Čiže ak iným spôsobom next, tak to bude wow. Tam bude ešte nejaká obrazovka na doručenie. Tak next. Chcem. Klikám, nie? Nezdržuj, idem. No.
Neviem, hej? Ale Windows 10 je... Už v aktuálnej verzii 10 je možno, že ono to všetky aktualizácia. To bude teda ďalšia verzia Windows Update Agenta. Asi prejdeme k Nie, to je lokálne, ale užívateľa. Windows 10 je 160. No, teraz ju nenájdem samozrejme ako na truc. Tú prezentáciu v tomto balaste, čo tu mám. Každopádne uvažuje sa o prístupe Windows as a Service. Zase, prosím. Hej. Windows as a Service by mohol znamenať niečo také, že v podstate ja mám Windows 10 a ona sa bude už aktualizovať priebežne. Čiže prestaneme časom hovoriť o Windows 11, 12, 13. Proste mám Windows 10, už či si ho budem platiť, alebo budem mať nejakú licenciu, netuším, je mi to jedno. Hej. Hovorí sa o tom, že vlastne budem si sťahovať nové veci cez Windows Update ako priebežné aktualizácie. Budú pribúdať ako nejaké menšie updaty, možno niekedy trošku väčší update, uvidíme do akej miery tie zmeny budú zásadné. Pre domácich, alebo teda standalone užívateľov, budú tieto updaty de facto povinné. Vzhľadom na nejaké supporty. Hej. Pre podnikových užívateľov, ktorí majú nejaké zmluvy, bude existovať možnosť odložiť. A teraz 4 mesiace a rok tuším, že sú dve také akoby línie, alebo jedna línia bude iba, neviem v tejto chvíli naozaj potvrdiť, ale teda je a bude existovať možnosť pre podnikových, pre enterprise zákazníkov, že postponem tie updaty a stále som v režime supportu. Windows operačný systém, keď ho vyvíjajú, tak to neznamená, že sa zlezie pupa, proste nakoduje to, buchne šampanské a pol roka ich nevidí človek, hej? Lebo lietajú po svete, užívajú si voľno, proste ten systém sa vyvíja priebežne. A v niektorých momentoch si povieme, že znie to fajn, pomyslím na trh. Proste to chodí, my internet to začíname používať, je to celku stabilné, na nič nenarážame. Rozhodli sme sa, že tieto akoby novinky budeme uvoľňovať v takých akoby kruhoch, také tie ringy. Možno ste počuli, hej? V súvislosti s Windows 10 je tzv. Rings, alebo nejaké tie kruhy. Tých takýchto kruhov bude niekoľko, bude primárne niekoľko interných, to znamená u nás v rámci Microsoftu, hej? Najskôr nejakí developeri, potom sa to bude dostávať interne na rôzne skupiny, insiderské a externé insiderské a neviem aké ringy, kým to pôjde globálne do sveta pre všetkých. Hej? Ale naozaj ide o to, že tým, že vyvíjame nové a nové funkcionality, aby to nebolo skokovo, že raz za 3 roky príde nový systém a vy budete 2 roky testovať, či to vaša sieť vyniesie, ako ste na to pripravení, tak budú pribúdať pomaly postupne priebežne drobné updaty, ako raz za 2 roky veľký update. Hej? To je idea toho. A vlastne akým spôsobom sa to bude uvoľňovať, tak to nebude také, že máme to my developeri, naužite si to všetci, hej. Proste pôjde to cez nejaké testerské skupiny. Podnikoví zákazníci budú mať možnosť to akoby postpohnúť a povedzme definovať si, že raz za kvartál. Pozbieram, čo sa novinky nakopili, uzavriem, otestujem a pošlem toto tu celé ako build do mojej siete. My ostatní domáci užívateľia cez Windows Update proste príde mesačný update, mal by som vyinštalovať. Zase prakticky, ešte tam nie sme. Uvidíme, ako bude v praxi vyzerať, ako sa to bude vyvíjať, či to stopneme, zmeníme, neviem, v tejto chvíli. Takže potom toľko aj k tým ďalším verziám. Už nemáte otázky k Windows 10, môžeme ísť ďalej. Či? No, ešte takú, keď hovoríte, že o licenciách naozaj viete, predsa trošku licencia. A dneska si kúpim mašinu, zákazník Windows 8.1 Pro s licenčným možnosť upgradeom na 7 Pro, používa každý aj tak 7 Pro. Bude mať možnosť v priebehu roku používať 10. Keď využije tú možnosť do roku, má ale možnosť spätne sa vrátiť k 7 a potom v budúcnosti znova tú 10 nasadiť, keď bude mať aplikáciu. Pokiaľ upgradem na 10, je moja. Pokiaľ sa downgradem, strácam. Si myslím. To, že ja mám 7 teraz a že som mal 7 počas roka, kedy bola zdarma a nevyužil som ten upgrade, neznamená, že právo na upgrade mi zostáva do konca života. To nie. Myslím si, že toto nie, takže ak to upgradenem, som na 10. To downgradem a vrátim sa v priebehu roka naspäť na 10, to by šlo. Ak to downgradem a po roku sa rozhodne, že chcem 10, áno, ale už to bude niečo stále. Keď už má
právo na čistú inštaláciu, takže hovorím, to sú stavy teraz. Nie som licenčný špecialista, miliónkrát sa to môže zmeniť v priebehu najbližšieho roku, takže nechajme to a budeme vidieť v reálnom živote, čo sa bude diať, akým spôsobom sa to bude uberať. Teraz radi, že prešli dispečenia. Ale to už potom bude enterprise riešenie. To väčšinou oni teraz fokusujú na normálneho bežného užívateľa. Neriešte prosím Windows 10, máme ďaleko atraktívnejšiu tému, o ktorej môžeme hovoriť už dnes, a tam je, všetko chodí a toto zostane. Áno? Áno. Ja by som sa len spýtal tej Windows 10 ešte. Spomínal si tam nejaký Windows 10, že budú upgrady, čo. Bude to platiť aj pre tú Internet of Things? Upgrady? Ja som netuším, neviem. Prepáč, neviem ti odpovedať, prepáč. V tejto chvíli netuším, neviem. Rád by som na mnohé otázky odpovedal. Dobre, lebo toto je nejaké moc rýchle, takže Azure, téma na teraz. Nebude to úplne confidential, ale nepoviem vám všetko, zase raz, lebo čosi, ale chceme sa podívať na Azure. Prečo na Azure? Lebo nie je modernejšieho prostredia dnes. Amazon. 2 roky za nami. Dobiehajú, robia čo môžu, nestíhajú. Ne. My už sme proste, strašným spôsobom ďaleko. Dneska, faktom je dnes, aj na rozdiel od Amazonu, vieme robiť hybridy. Veľmi pekné hybridy. Moje prostredie na Hyper-V, naše prostredie na Hyper-V. Urobím medzi nimi tunel, nemám problém. Tu bežím servere, tam bežím servere, nemáme problém. Používam systém center produkty u seba, tým samým spôsobom šahám do toho Azure. Hybridné prostredie, veľmi silná vec. Dlho tu ešte bude, kým sa rozhodnete všetci, že OK, dám to celé do Azure, lebo proste mi nedáva zmysel. Kým tu budete vy, v zmysle, že mám privátne datové centra, budeme robiť hybridy. Máme obrovské portfólio služieb, ja nemám šancu to pokryť. Takú dlhú pásku nemáš v tej kamere, aby to tam vliezlo, to nedáš. Takže asi tak. Podívame sa na niektoré. Nie je to len IaaS, ani PaaS, ani SaaS, tam je kopec medzi nimi prepojení. Pokúsim sa naznačiť. Tam strašne veľa technológií a inovácií, ktoré prichádzajú priebežne. Ja budem trošičku preskakovať niektoré slajdy, ponieważ vám nechcem a nesmiem povedať všetko. Nie, že by som teda nechcel, ale hlavne nesmiem, ale niečo vám ukázať môžem. Takže otvoríme teraz toto. Ale toľko vypne nahrávanie. A my si nič nebudeme pamätať. Rozumiem, áno. Ja chcem, aby ste si pamätali. Ja to zase trvám na tom. No poď, koži. Toto, napríklad. A toto je iba IaaS. A takto to vyzerá každých 18 mesiacov zhruba. Prepisujeme tie riadky novinkami. Neustále inovácie. Furt. To samé na úrovni aplikačných služieb. Každú chvíľu niečo nové do toho príde, každú chvíľu niečo obmeníme, doplníme, rozšírime. Vyjde nová verzia, ideme do toho s vami, máme tam. Ďalšie služby, OK, pribudnú, upgrademe, vymeníme. Proste to, čo sa deje v tom cloude na úrovni rôznych oblastí, proste je živel. Ja neviem predať Azure vo verzii XY, lebo neexistuje. Behom 3 týždňov je to prepísané toto. V tom je to úžasné. Tie služby tam sú. Ten princíp toho cloudu, ja si nekúpujem cloud ako taký, ja si platím za používanie. Je ďalšia akoby zmena tej idei. Platím za to, čo používam. Konzumujem nejakú službu a tú službu mám v tej aktuálnej verzii s tými najväčšími featurami, ktoré Microsoft vie dodať. Žiadne upgrady licenčné proste. Stojí to 2,50 mesačne, budem platiť 2,50 mesačne, beriem za 2,50. Nepáči sa mi, prestane platiť, nebudem mať. Nechcem. A čo to ten Azure vlastne je? Dnes. Azure. Dátové centrá. Dátové centrá, pokiaľ možno párovo vždycky. Nejde dokonca trojmo. Najmä pre nás je podstatná asi Európa. Žijeme v Európe a teda vzhľadom na nejaké latencie sieti je zaujímavá Európa. Druhý moment, prečo je pre nás zaujímavá Európa, sú zákonné a legislatívne požiadavky na spracovanie dát a podobne. Toto všetko je EÚ.
My sme EU, zvyšok Európy je s nami kompatibilný, so Slovenskom super. Takže môžeme sa s nimi baviť a hovoríme o Írsku, teda Dubline, a hovoríme o Holandsku, teda Amsterdame. Dve dátové centrá, ktoré sú tu v Európe. Pre nás je dôležité to, ja si kedykoľvek môžem vybrať, ktoré z tých služieb ja chcem bežať tu, alebo tu, alebo tu, alebo tu. A si myslím, že keď to chcem bežať tu a potreboval by som mať nejaký backup, keby náhodou prišli naši východní susedia a rozhodli sa, že to zaberú, tak aby som vedel presunúť inám. Dve dátové centrá, párové. A typicky pre storage. Ja hovorím o tom, že zapisujem nejaké dáta, potrebujem urobiť backup, potrebujem použiť Azure ako obrovský storage, proste idem robiť nejaký jednorazový projekt, nazbiera sa mi 12 tera dát, ktoré potrebujem spracovať, z toho bude 2 gigový výstup a potom to potrebujem zmazať. Čo s tým? Budem kvôli 12 tera, teraz tu riešiť nejaký storage? Nie. Ale z toho hodne citlivé dáta, trasím to sem a poviem, potrebujem repliku niekde inde. Pre mňa je to akože fakt, že dôležité. Máte. Mne sa ten storage páči už aj z toho dôvodu, ako by v tom Azure, že vlastne keď si zoberiem, potrebujem terabajt dát vo firmnom prostredí, kúpim terabajtový disk. Asi 2, aby som mi dal do mieru. Snáď. A v tom cloude máte 3 terabajty za cenu jedného. V tom dátovom centre beží, obrazne, poviem teraz veľmi obrazne, beží storage replika. Čo v praxi znamená, že každý jeden bit, ktorý sa zapisuje vo váš prospekt, teda váš bit, sa zapisuje na šifrované disky, na 3 rôzne disky. Čiže ja si platím 1 terabajt, de facto som skonzumoval 3 terabajty v tom Microsoftom dátovom centre. Ak niekde vypadne nejaký disk, nejakému újovi to tam začne blikať, že utekaj, nepôjde meni jeden disk, jedno teraz, ale jemu to tam oznámi, že proste vypadol disk, vaše dáta okamžite zreplikujeme. V tom dátovom centre nikto nebieha, keď tam príde nejaký warning, že vypadla nejaká, v podstate je to na tie kontajnery, akoby lodné prepravné, tie sú zasílované, zapečatené, dovnútra tak či tak nikto nevlezie, takže tam príde nejaký automat, zoberie kontajner a dovezie nový kontajner a zreplikuje komplet celý obsah kontajneru, to dáva takto zmysel. Takže, ale takýmto spôsobom, máte vždycky repliku, aby ste mali zaistené tie vaše dáta. Čiže celkom slušná akoby drobnosť potom možno spočíva aj v tom, že v podstate Microsoft je jeden z najväčších operátorov siete na svete. Medzi jednotlivými dátovými centrami máme privátne LANy. Vlastné kabeláže naťahané. Čož si myslí, že je celkom slušné, keď si to bežíte naprieč hore-dole. Tie siete sú prenajatné, nie ako mali na postavení, či už sa to... To sú naše siete. Kedy kúpite, tak to... Ak sa nedohodneme na cene, tak to kúpim aj s tou firmou, jasne. Takže nie, ako, srandičky. Každopádne áno, proste sú to siete, ktoré sú nám k dispozícii a bežíme tam len my, tykávo, proste nikto iný. Nezdieľame ich s inými poskytovateľmi, nezdieľame ich lokálne v rámci Európy s inými firmami, proste nie. Sú naše. Čiže celkom akoby tiež zaujímavá informácia možno. No a čomu sa budeme venovať? Možno tých služieb, ktoré tam vieme dneska poskytnúť obrovské množstvo. Obrovské množstvo. Už. No. Známa obrazovka, nepíšem. Tak nie. Dobre. Každopádne ich tam také množstvo, že to ani PowerPoint nezobrazí a projektor to nedá. Je ich tam proste veľa a ešte viac. A naozaj v tomto smere ja by som sa potom chcel venovať akoby niektorým z nich iba a podívať sa možno skôr na nejaké scenáre, že využívam Azure, ako opisovať proste ako si vytvorím virtuál a na čom je toto a hento. Skôr by som sa možno chcel podívať na nejaké scenáre, že toto by som potreboval ako možnú službu, tak toto chcem. Áno, existuje taký ten popis tých dátových centier, že jedno je privátne, manažujete si všetko sami, čo je infrastructure as a service, čo je platform, čo je software as a service. Nemusíme si, myslím, toto riešiť. Ako je to v ochranu, alebo neviem, učenie na tie dáta. Skrátka, sme najlepší. Keď to rozviniem, čo to znamená?
Microsoftie dátové centrá splňajú potrebné certifikácie. Tým chcem povedať. Ad 1 ISO normy 9000 či 27000, 27018, jedna z najnovších noriem. Celkovo ISO noriem 27018 na spracovanie osobných údajov. Prvý veľký cloudový poskytovateľ, ktorý tú certifikáciu má. Aby sme teda boli schopní povedať, že vieme zagarantovať. V rámci Európy existuje akási skupina 29. A skupina 29 v podstate zoskupuje všetky tie úrady jednotlivých krajín, úrady na ochranu osobných údajov. Komplet všetkých 29 povedalo, teda vrátane slovenského úradu, ktorý sa toto účastnil, povedalo, že Microsoft Azure splňa požiadavky potrebné, ktoré kladie náš úrad na ochranu osobných údajov. Je to OK. Microsoft Azure je v tomto smere kompatibilný. Splňame certifikácie pre, u nás nefunguje, ale povedzme HIPAA, americká norma pre správu zdravotníckych informácií. To, čo si Američania kladú ako požiadavky a nároky, keď spracúva medicínske záznamy a podobné veci. Splňame PCI DSS, to znamená Payment Card Industry, spracovanie bankových informácií a tak ďalej. Čiže v tomto smere skutočne si myslím, že si tako, pokiaľ nemám zákonnú požiadavku, teda zákonom definovaný dôvod, prečo dáta nesmú opustiť územie SR, nie EU, ale SR, ako je bankové tajomstvo, ako je možno štátne tajomstvo, alebo ja neviem, SISKA, čo spravuje svoje dáta, tak v podstate neexistuje komerčný zákazník, ktorý by mal narážať na problém. Legislatívny problém, že dáta spracúva mimo územie SR, pretože ich spracúva na území EÚ a snahou Slovenskej republiky je maximálna aproximácia na pravidlá EÚ. A v tomto smere my ako Microsoft, ako poskytovateľ sme OK. Nebudem hovoriť o ostatných, každý sa tam nejakým spôsobom snaží priblížiť ostať, my ako Microsoft sme v tomto smere OK. A už dnes vám vieme z legislatívneho pohľadu zabezpečiť všetko to, čo vy ako zákazníci a povinovatí užívateľia, alebo obyvateľia, alebo ako to nazvajú konzumenti, z pohľadu slovenského zákonodárstva musíte dodržať. Sme schopní vám zagarantovať, že v tomto smere budete compliant a OK. To je prvá vec. Druhá vec potom, čo sa týka nejakých záruk, samozrejme, tak o tom sú tie SLA dokumenty, Service Level Agreementy, kde hovoríme, kedy, za akých podmienok začeručíme, kde a akým spôsobom sa vy dostávate k informáciám, či to tak je a akým spôsobom vám refundujeme všetko to, čo keď nedodržíme tú SLAčku. Je to normálny obchodný vzťah. Existuje na stránkach www.azure.com, www.microsoft Azure.com, www.windows Azure.com, proste tých adres je veľa, aj Azure, to je podstatné slovo. Prihlásite sa na tú stránku, existuje čosi, čo sa volá Trust Center. Miesto, kde máte možnosť získať všetky tie informácie, ktoré by ste potrebovali pre svojho právnika, pre svojho manažera, pre kohokoľvek, kto sa pýta. Tu. Toto je stránka, kde sú tie dokumenty zoskupené. Všetky potrebné informácie by ste ich mali na jednom mieste. Hej? Trust Center. A Microsoft je ručí, čo za stratu tam? Akým spôsobom? Akože máme sa zaručiť, že vám ich stratíme? Či ručíme za stratu, hej? Bola to otázka veľakrát zákazníkov, že čo s mojimi dátami? Také mám záruky, že sa nestratia. Teraz nemyslím, že niekto... Rozumiem, záruka, že sa nestratia. Prevádzkovo tvrdíme, že každý jeden bit sa zapisuje na 3 samostatné fault domény. Fault doména znamená, že ten Fabric controller, to znamená ten software, ktorý tam spravuje tie kontajnery. Takže tých je 10 000, proste na dátové centrum, to je desiatky futbalových štadiónov pohromadne aj na výšku, hej? A sú tam napchané tie kontajnery, ktoré bežia tie serverné systémy. Vy zapisujete nejaké dáta na tie pevné disky. Každý jeden bit sa ukladá na 3 rôzne disky v 3 rôznych doménach. Buď vypadne kontajner, alebo vypadne sada kontajner, alebo proste tá fault doména. Ako logický celok nejakým spôsobom, vždy sú ďalšie dve. Ak vypadnú 2 fault domény, stále máte kópiu dát. Ak máte tak citlivé dáta, že sa bojíte, že proste problém v Írsku alebo v Amsterdame, viete si zapnúť georedundanciu. Tým pádom ich máte 6-krát zapísané, 3 v Írsku, 3 v Amsterdame, 3 v Holandsku. Pokiaľ je toto málo, tak potom neviem. Že by ste mali potrebu garancie toho, že tie dáta niekde sú. Čiže otázka prístupu, že ja som tam nejaké dáta zapísal, chcem odčítať, týmto spôsobom určíme.
Pokiaľ sa bavíme o garancii typu dojde k útoku a niekto mi tam niečo zmaže, o tom sú SLAčky, ktoré hovoria, kedy, za aký podmienok a čo. To by musela byť iná katastrofa typu pád meteoritu, aby zmizla Európa z mapy sveta. A teraz zmizli dve dátové centrá a tým pánom zmizli vaši dáta. Nenávratne. Takže to je ako... To bude najmenší problém už tedy. Že mi zmizli moje maily, že? Ale je pravda, že to v tom bude trafiť trošku menej. No ale keď máš tam odložené číslo na to hore, vieš, jak sa mu dovoláš? To sa učí z pamäti, rozumieš? Nie, to sú ako... Hej, samozrejme, nič nie je nikdy na 100%. Ani u vás, ani vo vašom prostredí, ani u žiadneho providera nikoho. Hej. Otázka je, aká je cena, pomer výkon. To je realita. V tomto smere zase vychádzame ako jedni z najlepších. Čo sa týka cloudových poskytovateľov, čo sa týka garancií. Za tie prachy. Hej. Takže bez ďalšieho rozoberania nejakých technických otázok, v podstate to, čomu ja sa chcem venovať, hovorím, tých možností je tam. Dobehne. Zrovna DSL. Prečo? Data sú cloudy? Tak si to malo robiť. Asi áno. Dobre. Je tam tých služieb obrovské množstvo. V zásade, ale naozaj sú poskytované v tých troch akoby základných podobách. Infraštruktúra ako služba, platforma ako služba, software ako služba. Ja sa dneska skúsim zameriať sa na ten software ako služba. A uvidíte, o čom budem hovoriť, prípadne si poviete, že chcete vidieť o niečom inom. Čokoľvek, čo poskytujeme software ako službu a čokoľvek, čo poskytujeme platform ako službu, v podstate viete postaviť v rámci IaaS. Postavím si virtuálne na ten software toho. Takže nebudem sa baviť o takýchto veciach. Každý si vieme postaviť virtuálku, dať do nej software, nejaký nainštalovať, bežať si to niekade. Či to budem bežať z tejto krabice, alebo tam v Amsterdame z nejakej krabice, im to jedno. Hej. Ten Windows nejaký rozbehnem, software do toho nainštalujem a viem si to spustiť. A že tie systémy sú výkonné, áno, tak máme tam nejaké Ačkové mašiny, keď budete vidieť konfiguračných sprievodcov, sú tam Ačkové mašiny, to sú tie akože najlacnejšie, najmenej výkonné, D je zlatý stred, Gčka sú najvýkonnejšie. Znamená to, že sú to nejaké 32, respektíve 64 procesorové mašiny z pol giga RAM a podobné srandy, proste výkonné zveriny. To nebudem teraz riešiť, lebo naozaj na tom... Pol tera, nie pol giga. No, aj to. Aj pol giga, aj pol tera, áno, ale ďakujem, áno. Hej. Proste obrovské systémy, ktoré viem klastrovať a proste získať obrovský výpočtový výkon a robiť si čo chcem. Takže to nie je podstatné. Čo chcem povedať, Azure je jednotná značka, pod ktorou sa skrýva napríklad aj Office 365. Microsoft Intune, akákoľvek iná cloudová služba, keď hovoríme o Microsofte. Všetko to beží v týchto dátových centrách. Kvôli Office 365 nebežíme iné dátové centrá niekde inde. Všetko je tu schované v dátových centrách Microsoftu. A tých je 19 na svete a tam to celé beží. Hej. I keď to tak možno nevyzerá. Ak hovoríme o Office 365, neznamená, že Microsoft má na prízemí proste veľkú serverovňu. Má, ale nie na účely. Hej. Keď hovoríme o Office 365, aj Intune, aj proste Dynamics CRM, aj neviem čo všetko ostatné, všetko je to schované v týchto dátových centrách. Sú to obrovské výkonné systémy, ktoré v mnohých prípadoch akoby nemajú strop. Keď sa bavíme, ja neviem, o Exchange Online a hovoríme o nejakej E3 a hovoríme o tom, že vy máte neobmedzene veľký archív k dispozícii za tú cenu. To je fakt. Je náš problém, aby sme dodržali a stíhali doplňať pevné disky. V rámci SLAčky hovoríme, nebudeme vás limitovať na veľkosť. Keď sa bavíme o storageoch a objemoch dát, ktoré tam viete ukladať, vieme povedať, že kde sú stropy. Nejakých petabajtov, tisícov petabajtov. Náš problém. Ako tie disky zabezpečiť, ako zabezpečiť výpočtový výkon pre vás. To sú veci, ktoré nemá zmysel pre mňa kúpať lokálne. A vzhľadom na tú cenu, samotný storage, keď sa bavím o zálohovaní, vychádza lacnejšie ako páska. A to tiež hovorí za veľa petu. Že tá cena fakt dáva zmysel a prečo teda tie cloudy idú. Za tie prachy. No, čím začať? A kde začať? Ja sa tam možno nechám. Toto ste už aj tak videli. Takže,
Či Office 365, či Intune, či Dynamics, či Azure ako taký, to je jedno. Čokoľvek cloudové chcete začať skúmať, dostanete Active Directory v cloude. Čo to znamená, že mám Active Directory v cloude? Pre mňa prakticky. O čo vlastne ide? Znamená, že ja mám nejakú tú identity správu a už vtedy som získal Identity as a Service službu. Bez ohľadu na to, či ju nejak vedome využívam alebo nie. Identity as a Service, alebo teda Active Directory, Azure Active Directory je dnes k dispozícii v troch podobách. Free, Basic a Premium. V blízkej dobe možno už tento rok, zažijeme DC as a Service. Keď hovorím o Azure AD ako Identity as a Service, znamená to, že ja viem spravovať identity užívateľov a do Azureového ADčka nedávam PCčka. Nejoinujem počítače do domény, ktorá existuje v Azure. Azure Active Directory nie je databáza v zmyslu doménový radič. Je proste aplikácia napísaná úplným spôsobom. Má nejaké filtre, hore dole to funguje. Sme kompatibilní s doménovým radičom ako takým a nie len s doménovým radičom ako takým, ale podstatné je, že to nie je doménový radič. Schovaný za nejakým portom, kde to načúva. To proste niečo úplne iné. Dôležité naozaj je, že na tejto Azure Active Directory ja mám potom postavené komplet všetky služby, ktoré odtiaľ bežia. Úplne to stačí a vyhovuje to ďaleko škálovateľné ako nejaké vecečka. Na druhú stranu, ale tiež to, ako vravím, znamená, že ja neviem pridať do takejto domény PCčka a tým pádom nemám skupinové politiky, ktoré poznám z Active Directory domény na správu PCčiek. Viete čo? Vôbec mi to nevadí. Ad 1. Mám schopnosť správy užívateľov, teda viem autentizovať užívateľov. A to je jedna z noviniek Office 10. Windows 10. Už som povinal. Windows 10. Ja budem schopný sa nalogovať na Windows 10 počítač svojim Azure AD. Ja nemusím mať u seba vôbec žiadnu doménu Active Directory. Ja mám Office 365. Je nás 5,5, možno 6, aj s obchodníkom, ktorý je niekde na cestách, ako firma. Malá firma, máme 6 notebookov, ale máme Office 365 po e-mailu, lebo na to vyhovuje. Nebudem kupovať Exchange, nebudem riešiť doménu u seba, zoberiem si Office 365, tam mám nejaké boris.olik@mojafirma.sk, no tak sa prihlásim na Windows 10, boris.olik@mojafirma.sk, to samé meno heslo, pustím Outlook a viacej sa nestarám. A že potrebujem ten počítač nejakým spôsobom manažovať, aj to tam je. Tomu prídem všetkému. Ide o tú ideu, že teda rozširujeme to pole pôsobnosti a náväznosť a prepojenie toho ADčka. Jeden z takých ďalších motivov, pre ktorý sa podarilo osloviť niekoľkých zákazníkov, jeden veľmi pekný scénár. Firma, ktorá na východe Slovenska, firma, ktorá má na starosti správu bytových domov. A majú víziu alebo predstavu, teda, že budú pokrokoví a že tí jednotliví dôverníci tých domov alebo samotní obyvateľia proste budú mať nejakú webovú stránku alebo možno portál alebo čosi také, kde sa podívajú, v akom stave sa nachádza fond, ako sa čerpajú prostriedky, do čoho sa plánuje investovať, blablabla. Proste pekná idea. Že teraz si takýmto spôsobom budem sledovať, že keď platím nejaké odvody do tých fondov, tak bude tu na nejaký možno mechanizmus, že to budem vedieť ovplyvniť a tak ďalej. Znie to pekne. Majú takúto predstavu, potom samozrejme vznikla otázka, že fajn, akým spôsobom budeme overovať užívateľov, čo samozrejme bez toho, že by sa niekto pýtal, sa postavil miestny admin a hovorí, v mojej doméne nie. Tak OK. Vytvoríme si tých užívateľov Active Directory tu. Ja ho chápem, toho administrátora, pretože predstavte si, že teraz tam pripojíte taký ten 12-poschodový panelák, na každom poschodí 4 byty, v každom byte 2 študenti, ktorí sa učia IT a špekulujú, že by hackli, ďakujem pekne. A vieme, ako funguje Active Directory a ja na LDAP ako standard user mám read access na každý objekt. Čes výnimkám. Ale cez LDAP ja si vytiahnem komplet zoznam všetkých užívateľov. A keď poznám svoj login, suseda má zrejme taký istý. Tu si typnúť susedil heslo a ideme sa hrať. Ja si myslím, že ten študent bude relatívne úspešný. To je problém dneska, dnešnej doby skrátka.
Mám moje ADčko, kde spravujem mojich zamestnancov, lebo za tých som zmluvne zodpovedný ako administrátor. Na základe pracovného práva a neviem čoho všetkého možného, proste zodpovedám. Teraz mi sem dovlečete barák cudzincov. Civilisti mi lezú do môjho prostredia. No nie, proste nie. A tak dobre, tak ich pustí k nám. Tam máš ADčko, tam sa ti môže autentizovať, tvoji užívateľia sa môžu replikovať do nášho ADčka, pokiaľ potrebuješ, ale bez SEO. A autentizáciu si nechaj doma. Hovoríš si svojich užívateľov u seba doma, nie? Keď nechceš, nie? Potrebuješ to izolovať. Napriek tomu tvoji zamestnanci budú vidieť tých domácich užívateľov a pokiaľ bude vyplnený atribút e-mail, vieme na nich mailovať nejakým spôsobom. Čo je sila toho Azure Active Directory, že ja tam založím užívateľa boris.olich@linkedin.com. Ja mu nemusím generovať nové meno heslo. On už má nejakú identitu niekde. Prečo by som to neurobil? Nech má @ Facebookom, Gmailkom, je mi to jedno. Keď mu dáte nové meno heslo a budete po ňom chcieť, aby si ho občas zmenil, tak vás bude ľúbiť. Preverice. Keď sa nebude vedieť podívať, lebo zrovna, proste nemôže nahlásiť havarnista, lebo si musí najskôr zmeniť heslo. No, ďakujem, to sú také momenty, proste mám identitu, ja som ja. Pustí ma tam. Radiátor, zmeni si heslo. No však, tečí mi radiátor, no. Teraz ti volám, no stratená simka, chod do keľu, proste tvoje viacfaktorová autentizácia. Áno, no proste realita. Azure AD bez problémov vás nafederuje na tieto ostatné identity. Veľmi pekná funkcionalita. A práve preto pri rôznych aplikáciách, tých aplikácií je tam milión plus niekoľko desiatok ďalších, ktoré vznikajú. A pribúdajú a idú, proste sú tam chrlené, takže ja zoberiem hoci ako existujúcu aplikáciu a viem ju využiť vo svoj prospech. A mám užívateľov a hotovo proste. Tí užívateľia sa budú ohlásiť svojimi už existujúcimi identitami a všetky tie aplikácie, ktoré tam nájdete, ich tam desiatka až stovkách tisícov tých aplikácií, ktoré možno použijete, možno nie, vyviniete si, je to vaša vec, dáte partnerovi vyvinúť. Tie rozhrania pri prístupe na Active Directory sú otvorené k dispozícii. Ja ako developer proste napíšem asi 3 riadky kódu, aby som sa spojil s tým Azureovým ADčkom a požiadal o autentizáciu usera. Všimnite si tiež potom, že naozaj akoby Microsoft, že ja nechcem, aby mal Microsoft moje heslá mojich užívateľov, ja to tam replikovať nebudem. Za prvé, heslá vašich užívateľov sa do cloudu nereplikujú, takisto ako sa nereplikujú do Active Directory databázy na lokálnom serveri. V tých databázach sú hashe hesiel a v cloude je hash. Čiže to je jedna vec. Mohol by som povoliť tie heslá, že ich tam chcem, keby som si nastavil, že chcem synchronizovať svoje ADčko s tým cloudovým ADčkom aj s heslami. To dáva zmysel, pretože ja mám možno relatívne otáznú konektivitu. Užívateľia chodia kadetade po svete, sú to obchodníci, sú mobilní, sú cestujú. Cloud je dostupnejší ako moje prostredie na nejakej slabšej linke, možno. Pre nejakú autentizáciu overovania, tak nech sa overuje. Nehovorím o single sign-on, to je same sign-on. Hej? Že mám v cloude to samé meno heslo ako lokálne, tak proste pristupujem. Fajn. Ale pokiaľ by som predsa len vyžadoval, lebo mám nejakú špecifickú potrebu, prečo nechcem tie heslá replikovať, kedykoľvek viete prepojiť. Zase, je otázka, či mi toto dáva zmysel, lebo v rámci nejakých zase štandardných procesov a mechanizmov vieme zabezpečiť viacfaktorovú autentizáciu už dnes iný ako Microsoft pre vaše interné služby. To znamená, ja si nemusím kúpiť ADčko ako také, keď ho nechcem, ale páči sa mi, že Microsoft vie urobiť druhý faktor. Ja nad tým uvažujem, pretože meno heslo je by design zle. By design. Opakujem sa neustále na svojich prezentáciách, ale keď má mať kvalitné heslo, tak heslo musí splňať nejaké atribúty. Dlhé, komplexné, neopakovať sa, pravidelne odmienené a mala by to byť zmeť, skutočne zmeť náhodných znakov. Usery. Proste nejde. Sme ľudia, užívateľia, nie stroje, ktoré budú generovať 120 znakové reťazce a pravidelne ich odmieniať. Užívateľ si vymyslí jedno heslo, aby si zjednodušil život, tak ho použije na 50 ďalších služieb. Tam môžete roztrhať, aby ste zabezpečili svoje ADčko, proste ten e-shop ľahne a od tej chvíle má váš Facebook, LinkedIn, Twitter a to vie čo ďalej. Hej? Stačí zmienka, zavináš nejaká firma. Myslíš, že by to bol pracovník mail? Prástota? Jasne, že vyskúšam. Ako robot, útočníkov, že? Viacfaktorová autentizácia je proste nástroj, ktorý by mohol napomôcť v takýchto momentoch. Takže pokiaľ chcem, nemusím internet nič nasadzovať. Zase zoberiem to ako službu.
stiahnem konektor a pokiaľ sa mi zamestnanec hlási na to PCčko na VPN, povedzme to zaaplikujem iba. Internet vo firme nebudem riešiť, aj tak prešiel filtrom, to znamená vrátnicou. Dostal sa do budovy, čiže som odfiltroval cudzích. Hej? A pokiaľ je vo firme, tak to je zrejme zamestnanec, tak si tam natýka meno heslo, to je OK. V tej sieti to nebudem riešiť. Ale pripája sa z domu cez VPN, za toho pána netuším, či to ten Boris Ulík. Chcelo by to nejaký dodatočný faktor autentizačný. A okrem toho, že tam naťuká to svoje meno heslo, buď má smart kartu, to bola doteraz asi najefektívnejšia metóda, pomer cena výkon. Neujala sa. Prečo? Moje to trávne, niečo so sebou. Musím mať čítačku. Sedím na nejakom inom PCčku, kúpim si moderný stroj. To nemá čítačku. Biometrika, to mám furt so sebou, to je vízia Windows 10. Budeme lízať prsty, kamera má rozpoznať naše tváre, sietnicu oka. Znie to pozitívne, uvidíme aj v praxi. Každopádne, to, čo si viem kúpiť ako službu, je využitie, povedzme, telefónu. Buď to bude generovať jednorázové heslá. To, čo nie, povedzme na VPN-ku, zadaj meno, zadaj heslo, daj mi ešte nejaký PIN. Čo ti príde, SMS-ku. Zavolá mi nejaký automat. Ideš, mačkáš, 1, 3, 7, 4, 4 mriežka. Ďakujem, už som na VPN. A podobné strany. Proste zoberiem len ten druhý faktor, ako autentizáciu. Keď som spomínal správu PC-čiek v cloude, Active Directory, to tam neviem pridať, napriek tomu mi to nevadí. Prečo mi to nevadí? Pretože samotné Active Directory Premium dneska umožňuje robiť akýsi Workplace Join, alebo AD Domain Join, alebo AD Join, rôzne názvy to má, proste to join. Že viem pridať do domény. Ono to nie je klasické pridanie do domény. Že to nejakým spôsobom zaregistrujem v doméne, znamená, že mne to vytvorí účet dotyčného objektu, stroja. Čo je zaujímavé, vytvorí to objekt aj pre Android, aj pre iOS, aj pre Windows Home. Čož v prípade klasického pridania do domény asi nedá. Potrebujem Windows Professional alebo Enterprise alebo server, aby som to pridal do domény. V prípade takéhoto Workplace Join ja som schopný to dať do tohto Workplace Join mechanizmu. Tým pádom ad 1 získavam ďalší faktor autentizačný. Je to Boris Ulík, ale zo svojho notebooku. A už tu môžeme začať špekulovať. Ak to nekliká zo svojho notebooku, to sa mi nezdá. Tak by mal ísť na VPN-ku a pôjde zo svojej mašiny. Alebo zo strojov, ktoré som mu approval. To znamená jeho tablet, jeho notebook, jeho telefón. Bodka. Má 5 deviceov, ale len z týchto 5 deviceov bude klikať VPN. Ak to skúša z nejakého PCčka v internetovej kaviarni, no môže ho skúsiť pridať do tej domény, ale na to zase potrebuje nejaké niečo. Čo mu skomplikujem, aby mi tam nepridal báze, aké stroje, ktoré idú do robiť. Na základe tohto Workplace Join ja viem urobiť Web Application Proxy. Zase cloudová služba. Celkom sa páči niektorým slovenským bankám. Pretože v podstate majú kopec služieb, ktoré publikujú smerom do internetu. Čiže webové služby, ktoré publikujú. A použiť Microsoft Cloud ako firewall neznie tak špatne. Prečo by sme to celé mali smerovať na nás a u nás všetko filtrovať? Urobia nám pre-authentication, predautentizáciu. Ak je to validný užívateľ, tak to ide na nás. V opačnom prípade nech to dropujú oni. Prečo by mi mali zahlcovať môj upload, akoby linku smerom ku mne? Žiadne dáta nič nikam nedávam, proste znie to úplne ideálne. Tá služba proste postaví nám preto nejaký Microsoft, nech proste filtruje. Hej. Čiže môžem povedať, že to Boris Ulík, náš zákazník, zaregistroval si svoj telefón, kde si nainštaloval apku, tým si ho povedzme zaregistroval, zautentizoval si tú apku a z toho telefónu ide. A kdokoľvek iný, kto by sa snažil získať jeho meno, heslo, prihlasovacie, tak sa nedostane k jeho účtu. Lebo by musel mať jeho telefón s tou apkou, cez ktorú sa pokúša vlámať na ten účet. To nie je špatne ako security. Či už podniková alebo zákaznícky orientovaná aplikácia. Web Application Proxy, ktorá urobí tú proxinu. To znamená z princípu službu, ktorá príjme konekciu, ukončí ju, zvaliduje a ak je validná, tak otváram novú pre toho užívateľa. Môžem robiť aj pass-through, ale strácam niektoré tie benefity tej pre-authentication. A zase tú autentizáciu môžem autentizovať užívateľa, môžem autentizovať stroj, môžem robiť viacfaktorové autentizácie na rôznych tých úrovniach. Máme službu, ktorá sa volá Microsoft Intune.
čo je cloudová služba, MDM-ko. V tejto chvíli ani neviem povedať celkom presne, čo to bude v praxi znamenať, pretože Windows 10 svojim rozhraním a víziou, čo sa managementu a správy Windows 10, tak inklinuje k MDM skratke. Mobile Device Manager nástrojom spravovať Windows 10. Ale tak keď hovoríme o Windows 10 v tejto podobe, dáva to zmysel. A pokiaľ mám toto samé na tomto, potom to je. To previazanie asi musí byť. A či sa z config manažera stane Intune, alebo či sa Intune stane MDM a config manažera ukončíme, v tejto chvíli neviem. Ale evidentne sa zlúčia časom. Prestaneme podporovať rôzne tie odvetvia odnože, desktopové a mobilné platformy, proste bude jedna platforma, Windows 10. Bude jeden tu, jedno rozhranie na správu. A nie len to. Hej. Ak má Mobile Iron, ja vás presvedčím, aby ste ho vymenili, ale v princípe aj Mobile Ironom budete môcť manažovať Windows 10. Aj to je MDM. AirWatch. Na iné strane. Tam to smeruje. Jeden tool na správu deviceov. Intune takisto sa snaží o multiplatformovosť a celkom sa mu darí, si myslím. Čo sa týka správy iOS, Androidov a podobných technológií. Proste prečo to nespraviť MDM-kom, jedným univerzálnym MDM-kom v rámci Microsoft Portfolio? Neponúkať rôzne, ale spojiť to. Výhodou toho riešenia, aspoň podľa mňa, je, že je licencované per user, čo dáva zmysel. Jeden užívateľ má zrejme telefón a notebook, alebo PC a tablet, proste aspoň dve. Za licenciou užívateľa nemá 5 deviceov. Pri Office to dokonca znamená 15 deviceov. Čož nedaleko pred cíli asi potreby, ale dneska je u všetkému tablet zdarma, takže ak budete mať 15 deviceov, budete vedieť prečo. To ponúkam. Výhoda MDM-ka typu Mobile Iron je, že nemá... Mobile Iron ma nezaujíma. Výhoda Microsoft Intune je, že nestará sa, čo mám za edíciu. Ja toho agenta nainštalujem aj na tú home edíciu. V pohode sa môžeme začať baviť o bring your own device scenáru. Tak kúp si čo chceš, je to jedno. A že tam bolo predinštalované OEM-ko, ok, šupnem tam agenta v rámci toho domain joinu. Chceš do mojej siete, v rámci pre-authentication potreby bude kontrola na to, či tam máš MDM agenta, Microsoft Intune agenta. Ak ho tam máš, vynutím ti nejaké politiky, aby som mal akú takú security. Lokuje sa ti obrazovka, po 5 minútach máš 3 pokusy na obnovu toho hesla, alebo na telefónne pinu, že proste podobné strany vynutím si security, aspoň nejaký taký pocit bezpečia. Keď nič iné. Aby som bol schopný toho užívateľa s jeho deviceom, keď to tak silno musíš mať, tak si ten device príde do tej domény, spravuj si to. Antivírus a podobné srandy mu tam trošku nainštalujem. Možno. Je trošku už otázka práva, či môžem, či nemôžem, keď je to súkromný device a ja mu tam idem niečo vynúcovať, ale to je v túto chvíľu mimo. Technicky sa bavíme o tom, že sa to dá, pokiaľ si to právne nastavím správne, prečo nie? Čiže Active Directory samotná ako taká služba na autentizáciu dnes síce len užívateľov, ale prečo by som to musel riešiť, keď tu mám k tomu Intune? Keď si zoberiem vôbec cloudovú službu, Exchange alebo pošty, zoberte, že cloudy riešime už od začiatku celého internetu v podstate. Kadejaké free maily. Nádherná vec. Nejaká stránka, meno, heslo a ja mám poštu. Čo viac? Tá idea toho sa strašne páči manažérom. Proste nádherné. Jednoducho, ja neriešim nič. Vyklikám základný formulár, mám takéto si niečo predstavujem vo svojej firme. A nie vypisovať requesty na IT oddelenie, na to mi príde 15 otázok, čo neporozumeli, čo som nedoplnili, nepochopili. Keď to konečne vymailujem, dostanem ticket, že do 30 dní. No, dobre, a na to príde faktúra a požiadavky na nákup. Nič, cancel celé, neriešim, radšej na to zabudíme. Ten cloudový moment toho, proste naozaj tá jednoduchosť. Poštu takto riešime od nepamäti. Ja si naozaj myslím, že v dnešnej dobe nemá zmysel kúpovať nič. Máme Office 365 cloudovú službu, čo chcete riešiť.
naozaj, nejak mi to nesedí už dneska, hej? Proste, na čo by som inštaloval ten poštový server lokálne? Tam mám antispam, tam mám správu, tam mám zálohovanie, tam mám všetko. Ešte mi to garantujú s konektivitou na báš, čo vyšlo aktuálne. Prečo by som ja mal u seba upgradeovať na každú novú verziu, ešte to licencovať kalmi? Prečo by som sa mal vôbec takto starať za 3 € mesačne? Lebo koľko to stojí, neviem presne, to je jedno. S kapacitou mailboxu, ktorá je v terabajtoch. S neobmedzene veľkým archívnym boxom. Na čo? To tie peniaze do toho hardwareu, ktorý mám nakúpený, radšej vrazím do tých databáz. Nech sú slídnejší, nech to reaguje. Možno do webu a jeho modernizácie, možno neviem čoho, proste pošta. Od prvého počiatku ju riešim a hľadám zdarma na internete niekde inde. Poskytovali mi ju poskytovateľ môjho internetu, potom to poskytoval Gmail, Microsoft, neviem kto proste. Na čo? A instant messaging to. Či Skype, či Link, či Jabber, či čo, to ide. Instant messaging v nejakej podobe. Nechcem SMS-kovať, lebo za to platím. No tak si budeme písať nejaké správy. Messenger cez nejaké služby. To je jedno. Je to praktické, je to pohodlné, je to zdarma. Zdarma, v cene, z internetu. To samé platí o zdieľaní dokumentov. SharePoint, alebo OneDrive, Dropbox, OneBox. A neviem, čo je ešte aký box. Ale zase ide o to, tie dáta dám niekam na centrálne miesto, kde viem povedať, no tebe to potrebujem dať, no budem posielať 150 MB PDF mailom. Navyše mi ten Wordový dokument z obrázkami niekto zedituje a pošle mi to naspäť. Už mám 300. Prvých 150 send items a v inboxe mám ďalších 152. Neznie špatne, doplním ešte 2 obrázky. A prás to naspäť, ďalších 450. Však je neobmedzene veľký, to dáme, nie? A ideme sa zúrivo spamovať. Keď sme mohli mať jeden dokument na jednom mieste, pracovať na ňom obaja. Miesto toho, aby ja som si musel niekde na disku robiť nejaké verzie. Tá doba sa mení podľa mňa. A tie cloudové služby naozaj dávajú zmysel z tohto pohľadu. No presne to nám keď idem na chatu, kde nemám mobilný signál, kde nemám internet, tak potrebujem dať satelitný internet. A to ešte hovorím, že kúpite si 10 megabit, začnete ho meriať, tak vám vyjde prejme 2 megabit. Ale vám účtujú 10, lebo však prečo nie, lebo však máme monopol. No. Konektivita je defaultný predpoklad. To máte pravdu. Samozrejme, ako bez toho to nepôjde. Nemám konektivitu, nemám cloud. To je fakt. Pokiaľ som na nejakej chate bez mobilného signálu, bez akejkoľvek konektivity teda, hej? Tak som šťastný. Tiež si myslím, že som tam išiel preto, hej? Takže tá chata tam má svoje opodstatnenie v tejto chvíli a toto potrebujem riešiť a nie, že ani 2Gčko, hej? To ako... Nič, žiadny mobilný. Nič, v ideálnom prípade človek zalezie a vráti sa o 3 týždne a zistí, že medzičasom padol meteorit, povedať, ja im to je jedno, proste tak by bolo dobre. No, každopádne, áno, hej, pokiaľ sme v práci, tak tá konektivita zrejme je. Neviem si dneska celkom predstaviť firmu, ktorá nemá nejakú formu pripojené na internet. Už len kvôli tomu, že potrebujem vyhľadávať cez tie vyhľadávače, už len preto, že potrebujem o sebe dať vedieť, či je aspoň nejakú základnú webovú stránku, som tu, existujem a som ten najlepší, na koho sa môžete obrátiť, hoci čo tohto typu, že? Mám nejakú poštu, skrátka, bez internetu dneska málo kto uvažuje, že idem do toho bez toho internetu. Nie, že by neboli, jasné, že sú aj takí, ale málo kto dneska takýmto spôsobom uvažuje a chce, takže niektoré tie officeové veci môžu fungovať bez internetu, však Outlook to vie kešovať, OneDrive to vie nakešovať, nemám synchronizáciu, nemám aktuálne novinky, ale preto idem na tú chatu, lebo nechcem mať novinky. Chcem mať svatý pokoj. Nemysleli sme to asi tak, že... Neviem, ale ako obrazne, hej, hovoríme o tom proste, keď tá konektivita nie je, tak jasné. Zase na druhú stranu idem na chatu, neberiem si svoju firmné dátové centrum so sebou, hej. Čiže aby som mal servere v Mentamore, v pivnici, tam je víno a nie toto servere. Zemiaky uskladené. Takže taktiež ako cez firemné internetové pripojenie pretlačíš 1 tera na cloudový storage, hej? Tak ale nerobím to na dennej báze, že? Hej? Tak prečo využívať tomu, aby to dokumenty u sebe, keď to môže robiť tam? No, áno, ale tak chceš zálohovať, hej? Hovorili sme tu napríklad o tom, že
Mám dáta, relatívne veľký objem dát. OK, s tými dátami niekam. No, ak uvažujem o tom internete, a teda o tých cloudových službách, tak je to jednorázový moment. Asi nerobím 1 terabajt na dennej báze traffic. Ak áno, obuk dole. Ale OK, však možno spracovanie videa, tam by to asi nedávalo zmysel, na to dnešné linkové kapacity nie sú. Dve veci chcem povedať. Prvá vec je, Slovensko je tak zadrátované optikou, ako málo kto na svete. Ako fakt západné krajiny chodia a kúkajú, že hľadajú Slovensko na mape. Lebo je v rebríčku hore, rozmýšľajú, že kto ich to tromfol. Fakt, tak ako sme my pokrytí optikou, konektivitou. To, že to vedie do domácností za tých 19,90, aj neviem čím, že to nemajú firmy, že čo sa týka využiteľnosti tej internetovej konektivity. Mne niekde úplne ide v tých rebríčkoch, to je druhá stránka mince. Ale vzhľadom na veľkosť nášho územia a našich providerov, ktorí tu sú, tak sme tak zadrátovaní ako nikto. To je realita. Ale sme hore. USA, kúka, Slovakia, whatever. Čo to je? Kde to je? Google pomáhaj. Bing Maps, pardon. Každopádne sú to momenty, ktoré naozaj potom vznikajú otázky, že prečo to nevieme efektívnejšie využiť. To je druhá stránka mince, hovoríme. To je otázka na providerov. Microsoft nie je poskytovateľom internetovej konektivity, nebudem sa k tomu vyjadrovať. Chce to konektivitu, to je fakt. To je fakt, áno. Potrebujem nejakú konektivitu. Akú? Poďme to zmerať. Čo iné vám viem povedať. Neviem, s akými objemami pracujete. Neviem, v akých režimoch vaši zamestnanci pracujú. Sú hodne na hrubo nejaké univerzálne tabuľky, modelové situácie. No to je potom hybridné prostredie, ak sa nedá riešiť všetko. A pokiaľ chcem pracovať, vznikajú tu ďalšie scenáre. Naznačili ste RDS-y. Terminálové farmy. Máme zase dneska tých podôb niekoľko. Prečo by som uvažoval RDS ako také? Lebo RDS, dneska mám RDS agenta pre Android, pre iOS, pre Windows. Všetky tri mobilné platformy, bavíme sa o mobilite. Keď som doma, v zmysle vo firme, má tam hrubé PCčko, nepotrebujem tú aplikáciu riešiť, viem ju posadiť, možno ju viem posadiť na to PCčko. Ale mám nejakú Windowsovú aplikáciu, ktorá mi beží na tom serveri, má to Windowsového klienta, ktorého musím nainštalovať. Nechce to chodiť cez browser. Má to proste tu hrubého klienta. Ja tu mám tie iPady, Androidy, aj nejaké Windowsy, artička a neviem, čo všetko možné. Windows Phony nevieme tam nainštalovať. Nebudete robiť. To asi nie je celkom taká odpoveď. Dám to na ten RDS server, ten je Windowsový. Ak sa mi vie klient pripojiť na terminálový server, kde beží tá apka, čo viac potrebujem. A ten RDS má výrazne menšiu spotrebu tej sieťovej konektivity ako samotný agent možno. Typicky hovoríme o niektorých SAP-ových hrubých klientov. Kde ja mám SAP server v cloude, lebo som z toho nadšený, že konečne tu vypnem tú železo spred 17 rokov, dám to do toho cloudu, chodí to a tí užívateľia sa tam nejak nepripojí, lebo keď vyplní tú jednu obrazovku, tak ho to 3-krát odpojí. Lebo hol slabá konektivita. Už je to najmenej, dá tam toho agenta a pripojiť sa cez RDP. RDPčko je to šumafu, odpojte sa na pol hodiny. Aj tak vás rekonektne a všetko, konekcia vám stále drží. A nechcem budovať RDS server, to pre mňa znamená, že musím postaviť ale 4 Windows servery, musím ich škálovať, musím si ich pečovať, musím ich riešiť, o tom je infrastructure as a service. Idem do IaaS podoby, nainštalujem si Windowsovú virtuálku, vedome preberám zodpovednosť za to, čo tam beží. Microsoft v tomto smere zodpovedá za to, aby to malo kde bežať. Ale ten Windows server s admin heslom, logmi, patch management, firewall, security, to všetko je vaša starosť, to je váš server. Nie je náš. Nie je jedno, keď vám aj ľahňa bude pol roka búskrie. To je váš problém, nie náš. O tom je infrastructure as a service. Potom zase vieme ponúknuť remote app. Užívateľ dostane ikonku. SAP okno. Čo viac potrebuje. A hociakom device. Zase za paušál. Pokiaľ tá cena mi dá zmysel, prečo by som na tým špekuloval? Hociakú aplikáciu. Nech majú device, aké chcú. Nech majú home edície, pro edície, nech majú IaaS, to je jedno proste, whatever, aký OS. Tá konektivita potom stratí zmysel firmy. Keď sa budeme baviť o mobilných zariadeniach, ktoré majú vlastné 3G. Lebo som mobilný a môžem robiť v princípe odkiaľkoľvek, kedykoľvek. Lebo ten edit, respektíve 3G v celku stačí. Nie všetci ale budeme robiť s 3G modemom vo firme, nebudem to pchať na každý device, že? Tak potom áno, tie ostatné budem musieť riešiť tou konektivitou.
A verte, že stojí za to zvážiť, koľko ušetrím na internej prevádzke tým, že to dám do cloudu, cena cloudu plus cena navýšenia internetovej konektivity ešte stále častokrát vychádza výhodnejšie ako upgrade on-premise. Prečo by som mal vyhodiť? Tie servery niekto musí riešiť, tie aplikácie niekto musí pečovať. Niektoré služby, keď sa mi podarí dať všetko, tak áno. Hej. Keď sa mi to podarí skresať natoľko, že viac ako 50% služieb vyhodím do cloudu a bude to as a service, potom áno, hej. Potom nepotrebujem skupinu adminov. Zase byť administrátorom v zmysle vymieňam pevné disky pokazané, to tiež nie je sranda už dneska. Takže spomínali sme zálohovanie. Naznačil som, ja som spomínal, že zálohovanie. Zálohujete? Snažíme sa. Ruku hore, kto zálohuje. Dobre. Ruku hore, kto obnovuje. Jedna, občas. Keď je nutnosť. Keď je nutnosť, no. A keď to je. Ešte otázka. Stalo sa niekomu, že sa nepodarilo? Jasné. Mal by som zálohovať. Viacero druhov záloh. To už. Schovám to. Mal by som zálohovať. To je prvá vec. Druhá vec, potom samozrejme, prečo zálohujem. Lebo systémová chyba málo kedy. Zvyčajne je to ľudský faktor, ktorý spôsobí, že musím riešiť nejaké recovery. Aby som bol schopný toho recovery, tie zálohy by som mal nejakým spôsobom testovať. Keď sa potom podívam na ten zálohovací proces, že generujem kópie dát, ktoré v podstate nepotrebujem, sú to len keby náhodou. Neproduktívne dáta, nič, proste len generujem objemy dát, ktoré držím, ukladám, lebo ma k tomu núti zákon, to je možno jedna vec. Druhá vec, lebo prevádzkovia potreby keby dačo. A platím za tie objemy niekde. Hej. Buď to pchám na tie pásky, alebo mám nejaké iné skladové zariadenia, niekde to musím držať. Lebo tým, že mesačne generujem nové a nové objemy dát, tak sa mi kúpia aj tie zálohy. To proste priebežne narastá. Narastá to relatívne značným objemom. Čo s tým? Kam s tým? Dobrá otázka. To je prvý moment, hej? Čo sa týka zálohovania. Tie náklady a peniaze, že kde a čo s tým. Druhá otázka, ktorá vzniká, presne tak. Keď ste obnovovali, úspešne ste obnovili? Inými slovami, testujete svoje zálohy? Kde? Na čo? Ja nemám iný exchangeovú farmu, proste voľade v kúte postavená, aby som vyskúšal recovery. Boli tu na rozprávu o famóznosti 2016, no ja idem testovať na rýchlo proste migračný proces. Čo keď to nedám? Zložím to a to je to Active Directory. Akože ostatní budú chodiť a bombonieri mi nosiť, že majú týždeň voľná, hej, ja to budem mať kedy tie bombony žuť? Tak sa budem potiť tie serverovne, aby som to rozchodil. Akože, nie? Kde to bude testovať? Akým spôsobom? Kde si postavím to testovacie prostredie? No to chcem opáčiť. Zase, na to môže byť fajn ten cloud. Ad 1 storage, to znamená, beží to, tie disky tam sú, platím len za objem, ktorý tam uložím, čiže nemusím dopredu nakúpiť 5-terové pole, ktoré viem, že budem plniť asi 3 roky, kým príde doba, že skončí support, ja budem špekulovať buď nad obnovou supportu, alebo nákupom nových diskových políc, alebo niečoho, proste plánujem to tak na tie 3 roky, lebo za tie 3 roky cca predpokladám, že tých 5 tera dám. Ako ďalej potom? Budem možno migrovať na novú technológiu a budem to preklápať do nejakého 10-terového políčka a podobne. Skrátka, môžem to pchať do toho cloudu priebežne, to je prvá vec. Tam je relatívne konštantná cena za disk a konkurencia nás nutí tú cenu znižovať, to je proste tiež fakt. Nie sme jediní, kto poskytujeme storage as a service. Sú tu aj iní provideri, ktorí sa vás snažia osloviť, tak snažia sa udržať na trhu, ideme s cenou dole, je to prirodzené. Tá cena je dnes výhodnejšia ako páska, páskový robot a pásky. K tomu pripočítajte cenu skladovania tých pások a fakt, že ja tie pásky musím zobrať podľa nejakých predpisov, by som ich mal asi držať mimo firmu, lebo ak sa bavím o disaster recovery, no sa potom asi
by som sa mal baviť o možno nejakej záplave, o požiari, krádeži a podobne. Ak raz zahorí ohník a zhorí aj pásky, no tak to som si nepomohol. Alebo príde voda, to je pravdepodobnejšie asi na Slovensku, obzvlášť v Bratislave. V poslednej dobe tie záplavy boli také celkom akože hrozivé pre mnohé firmy, čo sú tam pozdĺž Dunaja, proste v tých obchodných centrách, to je proste fakt. Takže mnohí stiahovali serverovne od tej chvíle na vyššie poschodia. Zapavilo garáže. A jedno proste, ale cvičenie urobili, hej, presunuli to na vyššie poschodia a auditor to odklepol. Tak vysoko voda nevystúpa. Čím vyššie server, tým je to bezpečnejšie server. Tipbox mám, nie? Auditor buchol štempel, bolo treba riešiť viacej, auditorskú správu potrebujeme. Takže, keď sa potom zase budeme baviť o týchto veciach, čiže nemusím akoby, ale skôr tie pásky, hej, tie backupy niekde. Druhá vec je, mali by byť samozrejme šifrované, to je asi jasné, nie, že administrátor zoberie pásky domov a po víkendoch študuje vyplatné pásky kolegov a tak. A potom chodím a špekulujem pri kávomate v kuchynke. Ty Jožo, akože, nie zlom, ale a ja som novoráka. Ne, ja podobné srandy, to ako nie. Čiže celý ten proces okolo vie byť nákladný, vie byť náročný s tými páskami. Môžem to šúpať do toho cloudu, pekne na tom cloude potom je možno tá reakčná doba na obnovu. Už to tam máte. Takže jakmile zazálohujem, čiže sa to uploadne, viem recoverovať kdekoľvek na svete. Nespustím recovery proces, čiže viem začať stiahovať tie dáta zase spátky. Nemusím prenášať pásky, chodiť v tom sklade, proste toto je tá policia zo štvrtku minulého roka a podobné srandy. Jasné, všetko sa to dá, proste toto je fakt, že lacnejší proces. Dajme to na papier a vidíme lacnejšie. A nielen my ako Microsoft, mnohí cloudoví provideri, ktorí sa snažia vás osloviť tú cenu. To je proste fakt. Tie dáta tam idú zašifrované. A to je len obyčajný storage. Zoberme si Windows Backup Agenta. Každý Windows server dneska, to znamená 2008 R2, 2012, 2012 R2, dokonca aj ten Technical Preview. Má v sebe Windows Backup Agenta, ktorý sa vie pripojiť a použiť cloud. Agent, ktorý je navrhnutý spôsobom set it and forget it. Nastaviť, zabudnúť, neriešiť. Proste sa zálohuje. Keď to bude treba, recovery proces. Čiže zoberiem recovery medium, alebo mám ten mdoc spustím dat, poviem obnov, odkiaľ, tuto ľad, cloud, kúkaj, meno, heslo, toto je tá záloha, apply, OK a čaká. Áno, zase je to otázka connectivity, súhlasím, ale stále to môže byť zaujímavejšie riešenie, ako proste behať s páskami, inštalovať ovládače do nejakej recovery agentu a následne troubleshootovať proste proces obnovy. Pokiaľ obnovujem len súbory, môže to byť ďaleko rýchlejšie ako páska, ktorá kým sa natočí na správny moment a začne to odčítavať. Môže, netvrdím, že je v každom prípade, ale môže. Kto zálohujete klientov? Jedna nesmolá ruka, dobre. Individuálne. Individuálne, no. Kto by to riešil a kam by sme to pchali, ten toľký balast užívateľský, súhlasím, ne? Problém je, že tí zamestnanci, užívateľia, v konečnom dôsledku aj ja to robím, si tam vieme ukladať aj pracovné veci. Hlavne pracovné. Jeho chyba. Ale to je presne tak. To je otázka. Akože mám tam BitLocker, že? Však je to safe, keď to niekto ukradne. Tam je ten disk sa zvykne. On si počká na tú vhodnú chvíľu, jasný. Kvôli tomu sa robia tie servery tak bezpečne tie disky, aby tam tie dáta zostali, keď niečo sa stane. Ale to ľuďom, to treba tvrdo proste potom vyspomínať. Veď práve, hej. Človek si povie, že tam je BitLocker, keď to ukradnú, nebudem to riešiť, ale keď to ukradnú, tak akože fasa, že to nemá útočník. Problém je, ani ja to nemám, ten dokument. Chodník čo tam, hej. Dátum splatnosti, abych to aj zaplatil, ale komu a čo? Vlastne. Tie faktúry sú tam. Zálohovať toľkých klientov, to sú objemy. Zase, storage k tomu, hej. Prečo možno nie cloud? Zase. Viete aj to 5, tú 7, tú 8, tú 10, viete zálohovať do cloudu. A užívateľ k tomu má interfejs. Nech si to obnoví sám, čo má cylinder. Ja tu troubleshootujem nejaký exchange, ktorý za toho pána doslal tých 150 MB. Ale tak zmanal si súbož a klikni pravým hentam a tam máš recovery agenta, tak si vyklikaj včerajší týždeň. Včerajší deň. Tak si to obnov ten súbor, na toto tam máš. Hej. Samozrejme existujú nástroje, pokročilejšie nástroje, toto je per OS, per device, že? Jasné. DPN, Data Protection Manager, Veeam, hej.
HPčko sa uvažuje, Symantec sa dostal do cloudu k nám, lebo chce to riešiť, uvedomuje si, že to dáva zmysel, ako robí dom priemyslu. Pobežím tam, zozbieram, uložím a poskytnem kdekoľvek, kedykoľvek, odkiaľkoľvek. Po fakt to dáva zmysel. Chcem, no a budeme to šifrovať, nie je problém. Jasné, to nejde o to, aby sme my vám pobrali vaše dáta. Čo ja s tým? A my nevieme, čo mám čítať, nie vaše databázy. Čo server? Aplikácie. Mám dátové centrum. Čo keď nastane chyba? Aký je disaster recovery proces? Cvičili ste ho nikto niekedy? Dosť často. Zase individuálne. No? Až to nastane, až to je na to správne. Robil som admina na fakulte managementu, tam sme si to mohli dovoliť cez leto, keď tam nebolo študentov. Ale zažil som firmy, kde áno, prišiel CIO a povedal, mám v kalendári poznámku, zase prešla doba, cvične urobíme obnovu. Nenápadne sa oprie ho istite, čaká, čo sa deje. Admin akurát tak sklopí noviny, pozerá, čo si pípa, ja UPS-ka neriešim. To nie, no. Ale proste sú firmy, kde sa na toto kladie veľký dôraz a potom sa udržujú také tie šanóny a manuály. A taký šanón a manuál začína presne tým, skontrolujem prvý bod, druhý bod, tretí bod. Už keď človek v panike, že to nejde a začína tušiť, ak sa rozvoní ten telefón, tak začnú klopkať užívateľia na dvere, že nejde mi e-mail. Ja viem, že ti nejde e-mail, ten e-mail nejde viacerým v tejto chvíli. A keď to zaklope 76. užívateľ, začnete byť značne nervózni, že? Lebo snažíte sa zistiť, či je problém na vašej strane, či je to elektrárne, majú výpadok alebo kto, alebo čo. Tak je to dosť také nepríjemné a vtedy sa naozaj hodí, že mám taký ten manuál, jak piloti proste, otvorím aj idem položku za položku. Ten manuál mám pripravený, proste, už to neriešim. V tej chvíli, že čo by som mal, ktorú command line teraz najrýchlejšie najskôr, z ktorej sa dozviem, v čom je problém. IP config, ja ešte nemám prúd, mi nepomôže, čo iné, hej? Kde začnem? To je... Na to máme zase nejaké tie disaster recovery scénáre, opäť s využitím cloudu. Prečo by som nemohol replikovať to moje prostredie do cloudu? Však virtualizujem u seba, virtualizujem tam. Keď to vie bežať tu, prečo by to nemohlo bežať tam? Ty fotíš? Lebo to pípa na mne. Robí pípa, teraz neviem, že čo. Moc žmurkaš a musím potom, aby som vybral dobrú fotku bez žmurknutia. Ale dobre. Prepáč. Každopádne tie disaster recovery scénáre, dneska máme niekoľko možností. Mám dve dátové centrá. Jedno je backup. Sú tam diskové agregáty, v podstate to nebeží, lebo šetrím. Nepotrebujem, všetko to beží odtiaľto. Tu sa udeje nejaká nehoda, na pozadí sú nejaké replikačné mechanizmy. Cloud je tu ako nejaký arbiter. Monitoruje, či to prostredie vyzerá, ako vyzerať má. To už keď bude admin v panike pri telefóne vysvetľovať nadriadenému, no nejde. Zistujem, čo sa deje. To už je neskoro. Už potrebujem bežať. Ešte dobre, keď tam si. A keď tam nie si ty, ktorý to vieš a ktorý to máš, tak či je proces, postup a spôsob, čo s tým. Nemenujem moc veľa detailov. Robil som v jednej veľkej nadnárodnej firme, mal som na starosti zákazníka, ktorý mal dátové centrum v Ekvádore. U nás hlboká noc, keď mi zvonil telefón červenej farby, naschvál bol v červenom plaste, lebo však hotline, že? A chlap v panike v dátovom centre v Ekvádore sa mi snažil vysvetliť, že vypukla revolúcia. Tam ľudia rozhadzovali kontajnery, zapaľovali autá, vypínali, strhávali elektrické vedenie a jemu išlo dátové centrum. Sa postupne vypínalo, UPS-ky to prestali zvládať. A on mi chudák v panike volal, že Boris, čo s tým? Lebo ja som bol prvá osoba na kontaktnom zozname. Ja tie rozospaté očká, ja som nevedel, kto mi volá, čo vlastne po mne chce. Nie je to, čo má robiť. Hovorím, tady utekaj z budovy, chod zapaliť aj ty kontajner. No, v tej chvíli, akože čo ja s tým, ne? Pobežím za to dole, ne? No na to sú tie postupy, proste nepanikári. Mám manuál a idem krok za krokom. Zachovám chladnú hlavu, postupujem. A v ideálnom prípade, keď to možno nemusím riešiť naozaj ja. Potlačiť revolúciu. Proti revolúciu. Ráni diskové poletelom. No, to nemôžem od neho žiadať, hej, práve preto. Jednoducho, OK, mám dátové centrum v Ekvádore, šup s tým niekam na opačný koniec Zemegule. Nech sa to replikuje, pobežím odtiaľ z toho iného dátového centra. Na to mám tie cloudové služby, aby ma dokázali spojiť, aby mi toto ponúkli. Keď nemám to druhé dátové centrum, kto by ho živil, replikujte to do cloudu. Fyzické servery, VMware alebo Hyper-V, viete replikovať k nám už dnes? Potrebujem to bežať tu. Tu nás sa zase rozvodní Dunaj a prídu požiarníci zaklopať, ste pripravení, že vás možno vypneme? Lebo elektrárne tu majú kabeláž, sú tu proste trafostanice. Keď to príde, my sme povinni to shutdownu.
Budete bez prúdu. Ako ste na to? Pripravte sa na to, potrebujeme vás ako pripraviť na to. Nie sme vežúre. Vypínajte, čo chcete. Na tie 3 týždne, keď sa tu na Dunaj ukľudní, no tak pobežíte z cloudu, a čo? To vypnete a zase nemáte čo platiť. Ako. Ja nebežíte. To vôbec nemá elektriku. Prosím? Aj ja tým robežať, nebudú mať elektriku. To pobežia z cloudu. Dobre, ale na čo? Vám pobeží, ale čo sa... To, čo si nareplikujete do cloudu. Jasné. Ale zase... O tom je to disaster recovery. A proste má svoje prostredie, ktoré si robí svoje zálohy v tom cloude. Keď to nejde tu, tak to pôjde tu. Áno, ale to sa dá presťahovať. Kde bude elektrika? Akože to, že ja tam sedím s PCčkom vypnutým bez elektriky a rozmýšľam, je to v cloude cool, hej? Ale keď to PCčko nezapnú, kúčte si notebooky s baterkami, no čo mám povedať. Rozumiem, áno, chápem. Pohode. No, sú veci, ktoré do cloudu len tak nejdú dnes ešte, to samozrejme súhlasím. Skúšali sme, že ako nemocnicu jednu, tu na Slovensku. Áno, proste východ Slovenskej republiky. Nemáme problém dať tie maily, je nám to jedno, proste fakt. Sme nemocnica, ja tu nemám na to železo. Tie prachy, čo idú do CTčka, idú do hen takého prístroja, hen tam takého, proste ja tie servery skladám zo starých PCčiek. To je proste fakt, nemocnica, ja to beriem. Len tak to neriešte. Máte na prevádzkové náklady, operational costs, nejaké vieme nájsť. Poďme sa baviť o tom, za akú cenu, akú zľavu vám hýbajte si do cloudu. Neriešte to u seba, proste to vypnite za nejaký poplatok, poďme sa o tomto baviť. Dobre, jasné, e-maily dávalo to zmysel, sú tam už. Potom sme sa bavili o mission critical systéme, ten informačný systém pacientov a takéto veci. A že ako vieme zagarantovať my konektivitu. Hovorím, my nie sme connectivity provider. Vieme sa baviť tu s miestnymi firmami, že vás nejakým spôsobom pripoja, ale toto je mimo Microsoft, je nejakú. Celý problém bol v tom, ten pán hovorí, ako ja tam neviem preniesť informačný systém, náš interný nemocničný do toho cloudu, lebo tu nám máme rôznych občanov, ktorí chodia kopať po večeru hľadať meď. Viete, koľkokrát nás ako nemocnicu odpoja aj na pol dňa? Ja nie som schopný prijať pacienta, ja ho nemôžem poslať na sál. Proste ja nemám systém. V tej chvíli, kebyže je v cloude proste. To, že sme bez internetu, ale ten nemocničný systém je tu. Mail mi nechýba pol dňa. Ale mne sa príde sanitka, čo ja s tým pacientom potom? Ja neviem, kto to je, ja neviem, čo to je, ja proste sa nepohnem. Kúnik šopaj s cloudom. A konektivitou, to je fakt. LTE najpíš. Hoci čo hovorím, ako, poďme sa baviť s miestnymi firmami o tom, kto vás pripojí bezdrôtovo, bez tej medi. Oni vykopú aj optiku a myslia si, že je našli poklad. To je proste akože... Biele zlato, že? To je svieti. Však viete, v tom aj vyzerá to cool, nie? A bliká to, čo svieti, ale to bliká proste, vidína. Máte výrobnú linku typu USTL, viete si predstaviť, že tá peca, že to urobí lag? Viete, čo tá ocel s tým urobí? Jaký kráter pri Košiciach vznikne? To nie je sranda, ako... Nie, že by sme nechceli, ja nemám garantovanú tú konektivitu, to si nedám. Ja to rozumiem, to sú proste scenáre, kedy to nepôjde z toho cloudu zatiaľ. Jedného dňa, a možno raz, hej, do tej doby, sú veci, ja to plne chápem, preto hovorím, uvažujem, čo má zmysel, čo nemá zmysel, čo má koľko stojí a kde hľadám ten hybridný model. A v tom sme si myslíme lepší. To, čo vám poskytujeme v cloude, to samé vám poskytujeme doma a naopak. Poďme sa baviť o cene. Potom to dáva zmysel. Aj tá nemocnica to má význam, tie maily môžu tam dať do cloudu. Maily mi nechýba, hej, príjmem pacienta, maily vyrieši, to je jedno účtovníctvo, kašlem na to, akože mzdy vyplatím o pol hodiny neskôr, to je kašlem na to. Prečo náklady tých počítačov, predsa len tam len jeden počítač, alebo niekoho. Áno, práve preto hovorím, že poďme sa baviť o tom, čo dáva zmysel, ja netvrdím, že hurá do cloudu všetci a just, hej, nie, ale... No, môžem ja ešte jednu maličku poznámočku povedať, lebo backup, ja neviem, či trošku si inde žijem, ale my máme backup aj na konektivitu. Pokiaľ ju potrebuješ, tak áno. Ak vypadne, momentálne nabieháva druhý backup, druhá konektivita iná, hej. Takže myslím si, že ak je toto jediný dôvod, tak má nejaké riešenia, hej. Nevrajím, že vždy, ale... Backup konektivita je hlavne služby, keď poskytuješ, že od seba potrebuješ na službu dostupnú na internet, hej, ale proste ak riešiš backup konektivitu tak dobre, tak si mohol dovoliť, že keď publikuješ konektivitu, respektíve služby voči klientom, tak to není úplne easy.
Ja nevravím, že je to easy, ale vravím, že sú určité tieto, kedy sa dajú, nikdy to nebude 100%, ale môžeš sa blížiť, si. A nie všade sa dá použiť backup konektivita v zmysle, že tam sú natiahnuté dva rôzne optické káble. Ja nevravím 100%. Je to riešenie, môžem si riešiť a platiť aj backup konektivitu, alternatívnu cestu, ja to všetko beriem, hej. Zoberme si dnešný Windows Server Hyper-V, teda samotné Hyper-V dneska vám umožňuje konektivitu aj cestu Wi-Fi. Jasné, že to nebudem používať ako primárny systém, ale ak mi vypadne kábel, tak ten virtuál je schopný komunikácie. Ja som schopný zachovať nejakú tú odozvu na tej sieti. Ak je to kritický systém, ktorý zbiera logy, možno, že tá Wi-Fi nebude stačiť, budem uvažovať 2 káblami, ale mám nejakú možnosť. Hej? Ak potrebujem tú konektivitu, ak tá konektivita pre mňa znamená výpadky v stovkách, tisícach eurách, Kurník Šopa mesačný poplatok má rozhodne bude stáť za tú úvahu. Hej? Alebo si budem platiť poisťovňu, ktorá do toho pôjde. Že ak vypadne konektivita, tak to odškodnia oni. Aj to je cesta. Z pohľadu biznisového sa na to budem pozerať, že vlastne čo, hej? Toto sú nejaké výrobné náklady, toto je potenciálna škoda, ako to idem riešiť lacnejšie. Tú alternatívu, ak nie. Lebo áno, takto to chcem, ale čo ak nie? To, že sa nás nevedia tak pozrieť z pohľadu biznisu. No. Čo sa týka povedzme kladieb. Mne sa to nemôže stať, no aj to je prístup, jasné. Firma mesiac nemá na zaplatenú kartu, čo sa stane s cloudom? Cloud je trošku iný, akoby, lebo cloud nemá univerzálnu odpoveď v tomto smere. Zoberme povedzme Office 365, minimálne 30 dní fungujete, ako by sa nechumelili. Nič. Hej? Myslím 60 dní dokonca. 90 dní sa viete v režime read dívať na svoje dáta a nejakých 180 dní sa viete pripojiť ako admin a čokoľvek si odtiaľ stiahnuť k sebe. Príklad Office 365, hej. Keď sa bavíme o IaaS, tak podľa toho, akú podobu služby si zaplatím. Keď to platím mesačne kartou kreditnou, je to niečo iné, ako keď mám rámcovú zmluvu. Hej, takže pokiaľ podpíše rámcovú zmluvu na 1 rok, tak plus minus. V priebehu roka máte priestor sa hýbať. Viete si nastaviť splátkový kalendár a máte rok na to, aby si to riešili. Hej. Takže závisí od toho, aký typ služby. Nie je na to univerzálna odpoveď, že do 30 dní musí byť na našom účte. Hlavne, keď tie služby tam vypnete, tak ich vlastne neplatí. A výhoda naozaj potom je presne otázka, že čo tam máme, keď si zoberme tú Infrastructure as a Service, ktorá je v podstate najdrahšia. Lebo beriem celý virtuál, nejaké tieto výpočtové zdroje a keď sa delím, povedzme, o správu toho Active Directory a platím za užívateľa trestne teraz. Vymyslím cenu 1 euro, mesačne, per užívateľ. Tak pokiaľ si tam chcem bežať celý virtuál, tak jasne, konzumujem pamäť, mám nejakú IPčku, má to konektivitu, má to storage, má to všeličo možné. Keď to vypnem, mnohé veci vyhodím, zostáva mi nejaká malá čiastka na to, aby som to platil. Takže dá sa všeličo v tom cloude zvýhodnene uvažovať. Rôzne, povedzme, sezónne veci. Viem, že výpočtový výkon v princípe potrebujem 3-krát do roka, ináč sa hýbem niekde na 30% záťaže. Na tie 3 razy v roku si prenajmem ten výkon, nebudem to kupovať domov, nedáva to zmysel finančne. Na čo by som to tam mal? Zastará to tak či tak? A výkonnostne? Čo sa týka napríklad, povedzme toho exchange-u, opačný smer, z cloudu do lokálu. To je isté, takisto je smerom v tomto smere neexistuje akoby limit, alebo neuvedomujem si, kde by mohol byť akoby takýto limit. Ja si postavím dneska, typicky si mnohí stavajú hybridné exchange. To znamená, mám exchange u seba, špekujem z Office 365. Hej. Mám jednu konzolu, jeden interfejs, kde rozlišujem užívateľov len preto, lebo v jednom stĺpiku je on-premise, druhý je on-cloud. Že ktorý je kde. Ale mám jednu konzolu a tých užívateľov movujem postupne do toho cloudu. Jedného dňa si uvedomím, že lokálny exchange vlastne má len preto, lebo tu mám 4 účty. Nejaký antivírus, čo si loguje ešte niekto, hej, nejaké 4 servisné účty. Kašlem to aj s tým celý. A odchod a vypínam exchange u seba. Hej. A to samé proste, kúpim si exchange, alebo si poviem, a just to budem bežať u seba, pripojíte si ho, máte všetko on-cloud a začnete postupne robiť on-premise. To samé virtuálky, bavíme sa o Hyper-V tu a Hyper-V tu. Keď si postavím VHDčko u seba, dám ho do toho cloudu, beží to tam, keď si poviem, že v poriadku, zoberiem to. Som poskytovateľ nejakej služby, predávam nejaký software. Ukážem to zákazníkovi, mi sa páči z cloudu. Pripoj sa, ak sa ti to páči, Ctrl+C, Ctrl+V, VHDčko a máš to u seba. Ako zákazník, bež si to na svoje týmy. Zákazníkovi ponúknem, povedzme, ten cloud, a nakoniec sa nebude vyhovovať, tak to budeme stiahovať. VHD ako VHD, však to beží na Hyper-V hypervizore. Tá nerobíme limity.
Mohol by byť problém v zmysle, nechám si vyvinúť aplikáciu do cloudu. Potom mi nejak naportovať k sebe, to by mohlo byť náročné, ale prečo by ste si nemohli zobrať svoj kód a svoje dáta k sebe a bežať to u seba? Že tam to nebude tak jednoduché. Sú tie migračné nástroje všetky vlastne, ale keď je hybridný cloud? No, migračné nástroje sú smerom do cloudu, porobené, akože opačne typicky nie sú. Lebo opačne nepoznáme zákazníkov, ktorí by migrovali týmto spôsobom. Ak som si to nechal vyvinúť pre cloud aplikáciu, tak som do toho išiel, že to chcem mať v cloude. A som si zvážil pre a proti. Skôr hovorím, povedzme, pri nejakých väčších by sa dátorov, vie mi nestačili by už tie linky a tak ďalej a musíme niečo presunúť na lokál, aby to išlo rýchlejšie. Zváženie v podstate, keď sa to oplatí, je o tom, že potom máte službu vystavať tam hore. Respektíve väčšinou problém s databázou, konečne databázu nejakej frontendovej aplikácie na databázu. Ono, je tam skôr podľa mňa riziko, naplníte databázu v cloude, začne naberať na objemoch. Naozaj to chcete presunúť k sebe, budete storage rozširovať u seba. Jedného dňa zistíte, že na to akoby, že to nedáva zmysel. Že tá cena per storage sa v istom momente preklopí a zistíte, že u vás tak veľké databázy predstavujú dáva zmysel, že radšej to vráte spátky. Užívateľia pristupovať k veľkým súborom a pre výbory. Otázka, prečo by pristupovali k veľkým súborom, samozrejme závisí toho scenára, jasné, hej? Vždycky to vieme urobiť aj tak, to sa snaží povedať, hej? Ale príklad povedzme toho SAPu, tak tú aplikáciu, ktorou to otváram, dám do cloudu. U seba budem mať len okno, ktoré mi zobrazí, čo sa vlastne deje. Hej, a to SAPové okno proste. Ten SAP sa pripája na SAP databázu. Aj SAP klient, aj SAP databáza sú v cloude. U seba sa cez RDP dívam, čo sa tam deje. Skôr hovorím o nejakých grafických AutoCAD a tak ďalej. Rozumiem. Dneska AutoCAD nie je aplikácia pre cloud. Kvôli 3D akcelerácii. Toto nie je scénar pre cloud. A to hovoríme otvorene. Až budeme mať 3D akceleráciu, poďme sa potom baviť. Hej? Čiže áno. Ako keby ste chceli, vieme to dosiahnuť, ale nehovorím, že každá aplikácia, každý systém cloud automaticky. Rozhodne by som sa na to pozrel. Dáva to zmysel? Asi nie. Nič. Next, ďalej, proste prejde. Ja netvrdím, že všetko do cloudu, preto hovorím o tých hybridných scénach. Skôr hovorím ako tak dáta a tak ďalej, zalohovanie vlastne server a tak ďalej. Lebo videá, som reklamná agentúra, točí reklamu na Fofolu. 400 návrhov, len 3 idú do televízie, ktoré? No budeme si to mailovať? Tak je to niekde, na centrálnom úložisku. Tam si pozrie a daj vidieť. Tu potrebujem toto, aby to bolo v červenom a potrebujem iný hlas, aj dubbing. Ale nebudeme si to posúvať hore dole, či tento, či iný. Proste tam máš. Hlavne si to nemusí stiahovať, to si rovno prejera. Takže tie dáta uložím niekam inám, ja nemusím to riešiť u seba, nebudem zaťažovať svoje linky. Aby si to uploadovalo do mňa, posielalo mi to naspäť. Nech to rieši tam v tom cloude. Snažím sa, baviť sa tých vecí, pokiaľ to dáva zmysel, finančne, to je, o peniaze ide až na prvom mieste, ako sa hovorí, že? Vo finále to vždycky o peniaze. A my ako Microsoft si to uvedomujeme, to nerobíme preto, aby sme ukázali, že sme technologicky famózni. To sme. To je otázka, či sme finančne takí famózni. To sa snažíme. A keď hovoríš o tých financiách, vlastne keď sa teda rozprávaš s tým klientom, že teda čo všetko do toho cloudu a tak, lebo je tu veľa scenárov, že sa sám uviedol konkrétne a tak ďalej, čiže naozaj je to alternatíva, tak... Ja som uviedol zlomok iba, to tam povedať ďaleko viacej. Predstaviť, ale akože mi ešte ide to, samozrejme, previesť to potom do konkrétnej podoby napríklad tých čísiel. No. A to už nie je asi otázka 10 minút, asi nie, jasné, to chce analýzu. Ja som odporúčal, akože postupovať, lebo asi nejaké kalkulačky typu, že potrebujem takú makovú konektivitu, to je síce pekné, ale je to hodne o službe, na toto majú naše services, Microsoft Services, na toto majú kalkulátory a prepočtové mechanizmy. Povieme si, chceme to na tým uvažovať, dobre, poďme si sadnúť a poďme sa podívať vlastne, čo to znamená, migračné. Ja ako zákazník, ja ako partner prídem a teraz čo to znamená, Koľko to bude stáť, aby som to odtiaľto zobral, preniesol tam. Čo to bude znamenať pre teba ako zákazníka, bežíš to tu. Viete zmerať internetovú konektivitu, viete povedať asi, aký performance čerpáš tu, aký performance čerpáš tam. Takže to je proste od prípadu k prípadu, Rozhodne áno, ako sú nejaké univerzálne scénáre typu Office 365 a tie sú v stave takom, že sa to už podarilo vyladiť, čiže už to začína naberať tú krivku, že to začína rásť. Že už aj tí naši ľudia na druhej strane sa začali učiť a reagujú trošku svižnejšie a vychytali sa tie prvotné muchy. Áno, nebolo to vždy také jednoduché. Verzia 1.0 proste vyzerala ako vyzerala, to ste mnohí partneri zažili.
Je to ďaleko lepšie dneska, proste tá snaha tu je a tá krivka proste začína stúpať, lebo fakt to ide čoraz jednoduchšie. Hej. A to nie je o tej konektivite. Jasné, že tie maily chodia priebežne, hej. A že akú veľkú túbu alebo akú veľkú linku potrebujem, lebo ráno pozapínam 20 počítačov a každý začne stiahovať maily. No asi akú veľkú, no koľko tých mailov prišlo? Ak tam prišlo 2,5 terabajtu mailov, tak hodnú ťa 2,5 tera. Pokiaľ ste firma, čo má toto v mailboxoch, tak áno. Musíme s tým počítať a na toto sa musíme pripraviť a nastaviť. Keď tam v priebehu noci pribudne 100 megánov, tak ako, pardon. Ja som myslel skôr na ten scenár, napríklad presne s tým SAPom. To je príklad, ja som použil, jasné. Môžeme nahradiť čímkoľvek, jasné. Lebo tam už ale ten scenár sa celkom značne komplikuje, lebo aj okrem toho, že teda tam na tej servere inštaluješ ten príslušný aplikačný server, tak už povedzme snaží sa využívať aj či už teda tú virtualizáciu aplikačnú, či už PDS, či čokoľvek. A tam už začne byť komplikovaný už aj výpočet toho, na to sú tie naše servisy. Na to sú tie naše servisy. Z cloudovú položku vyčíslím veľmi ľahko. Cloudovú položku vyčíslím veľmi jednoducho. Náročné je vyčísliť to on-premise. Koľko ma to reálne stojí? To málo ktorý zákazník je schopný povedať. Toto ma stojí x mesačne. Ja nemám problém vyčísliť cloud. To akože fakt. Veľmi jednoduchý cenník. A viem povedať strop. Proste nebude to viac ako 100. Aj keby som just bežal permanentne non-stop na maximum tých užívateľov. Viacej ma to čaržovať nebude. To je, že si dobre, že z finančného hľadiska nejaký ekonom proste vo firme nepovie, koľko to stále infraštruktúra za tie roky, lebo sa to nevie spočítať, nevie sa povedať licencie, ale sú priame náklady, sú nepriame a tak ďalej, a mnohé z tých sa ani... Ale na to existujú už nejaké modely, zase ten cloud tu nie je týždeň a globálne proste sa vyvinuli nejaké mechanizmy, otázka je si sadnúť a prejsť to s tým zákazníkom. No a potom už čo povieš, že teda s čím to porovná? Ja to nerobím, robia naše servisy, tieto modely prepočtové, ale ako hovorím, na to majú tie kalkulačky, ktoré boli vyvinuté v priebehu času. Koľko to môže stať on-premise? Pýtaš sa, odpovedá ti, vyplňame nejaké tabuľky spolu, dopracujeme sa k nejakému číslu. Ako to vnímaš to číslo? Toto sme napočítali týmto spôsobom. Dáva to zmysel? Lebo ak si myslíš ty ako zákazník, že toto sú hlúposti, no tak ich tam nerátajme. Proste máš úplne iné podmienky, úplne iné prostredie. Poďme sa na to pozrieť inak. Tak. Hej? Alebo treba začať s niečím. No. Akú latenciu tam potrebujem? Na čo? Latenciu na čo? Outlook má vlastné požiadavky, ktorému nevadia hore-dole nejaké výpadky konektivity. RDP má vlastné požiadavky, výpadky. Hej. Latenciu na čo, že? Pokiaľ pozerám video, buď to bude trhať, alebo to nebude trhať. To je latencia, kde? Zase závisí od toho. Mám si treba povedať, že ako si potrebujem riešiť, vlastne, že je robené ako synchrón alebo kešovanie, takže v podstate nemá, až tak ho netrafí nejaká latencia. A latencia ma trápi, ak sa pozerám nejaký file, vlastne nejaký súbor a potrebujem si ho stiahnuť v sebe. A potom na ňom práca. Ako mi jedna šéfo servisky, tak tam proste tam SMS, ja všetky ostatné služby webové a aplikačné, akokoľvek sa dá riešiť kešovanie. Veľa vecí sa dá takýmto spôsobom doriešiť. Ale veľa aj sedliackého rozumu ešte stále ostáva, vieš, že keď si spočítam, že toľko dám, a potom si povieš, ale však to mám doma. Toto zhaslo z nejakého dôvodu. Ja upozorním, že to zhaslo proste.